Čaute, čaute, vitajte pri Luživčak podcaste. Som tu Jakub Lužina, ktorý rozpráva veľa a môj ctený kolega Gabo Živčak, ktorý rozpráva k veci. Ak sa vám táto epizóda páči, môžete nás podporiť na Patreone alebo pod každým našim dielom nájdete tzv. loživčak BioLink, ako Bio, Bio Raw Link, to znamená, že tam nájdete všetky dôležité odkazy ako YouTube, Spotify, Apple Podcast, ale hlavne dva najdôležitejšie a to Patreon a Buy Me Coffee, kde nás môžete finančne podporiť. Ďakujeme. Prečo ti vidím nohu? To je elegantná noha. Máš <laughs> dobré ponožky, akurát. To mám od teba, ja to. To, to si mi doniesol z, z Bostonu. Bostonu. Ale nohu ti neviem, či ti chce vidieť. To je veľmi krásna, elegantná noha, a ja už... Bo Frank to tu na 90 stupňov Celzia, <laughs> Frank je magnát. Frank nechal zaproti radiátor celý týždeň. Odkedy vlastní v Norsku tú jednu ropnú väžu, tak skoko tam sa nedá baviť o energiách. Nič, vôbec. Dobre, začneme? Môžeme. 3, 2, 1. Lásky a pásky, čaute, vítajte pri ďalšej epizóde Luživčák podcastu. Dneska tu máme veľmi špeciálneho, špeciálneho, špeciálneho hostia, lebo má dve mená, ktoré v podstate sú rovnaké a dajú sa vymeniť. A jedno viac, to priezvisko je viac ako krstné meno, jak priezvisko. Tak povedz, pane. Že Michal Ivan. Teraz Ivan by som sa nechcel volať. Poviem ti to otvorené. To som sa to si za ni to nikdy. Teraz ja som sam... ešte taký, že dedo mal problém s onými, s komunistami, tak Pozor. to je výborné, zlé meno. Ivan je proste teraz, keď sa voláš Ivan, tak automaticky máš doškrebané auto a máš tam napísané chod domov, sláva Ukrajiny, s hociakými i ako ľudia dávajú. E, e, ale tu sa to, to, mňa to vždy vyzerá, že to prvé, to druhé je prvé. Kratšie väčšinou, tak ma potom volali, že Ivan. To som nenávidel, ja to meno akože dosť nemám rád. Tak ne, je to zase akože, ale je to prezvisko, vieš, musíš. Jediná výhoda je, že to vie akože každý prečítať, lebo to vedia všetci, že tak sa volajú Rusi. No veď, to je no. proste... No. Ešte aj Zverina má teraz výbornú pesničku, Ivane, Chodomov. <laughs> Počul si? Mm. Geniálne. Skadiel si ku nám prišiel? Z Bratislavy. Ty všetci si čakajú, paštikári? že nejaké, Áno, ja som taký onek. Všetci... Vyzeráš jak zo žiaru. No. Na dronom? Taký žiar na dronom. Niektorí si tak, také, že bývam niekde v lese a tam robím nejaké oné fantasy veci a ja oné... bývam v Bratislave. A kde bývaš? Čo je tvoja štvrť? Čo je tvoj hud? B pradhradom. Ale oh, čo? O, Pane Germán. Ja som... Pane German? Pane German, Naozaj? Ale ja som taký, že, viem, one, že po nemecky ja tak do, do, do k Rakúsku inklinujem. Mm, Pane German? <laughs> Má výhľad na tie... Vyzevali, že keď, bol, no, vali, keď bolo... One, keď bolo ešte komunizmus, tak by sme... To som už málo zažil, ale mali sme, že signál Rakúskej telky, takže tam sme pozerali Night, night, night Rider, Hej kumpel a také. Mm. Takže ja mám po nemecky... Nemecky je celkom dobré a moc som sa to neučil, lebo to sme jediné, keď sme chceli niečo dobré pozerať, tak sme museli nemecké, teda rakúske. Kedy to bolo? Kedy si narodená osoba? 82. 82? No. Vyzerá mladý chalaň. oveľa mladšie, ja robím na počítači, tak ja som zavretý doma, na mňa nepôsobí slnečné žiarenie. To je ináč veľká pravda. To je veľká pravda, to je najväčší faktor starnutia kože a, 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 a degresu kože je slnko. No, to, čo si hovorili, že choj von, chod na slnečko, no, no, budeš zdravší. Kokot budem zdravší? Budem, že flakatejší? Flakatejší, pláskavejší. Cigy robia menej mm -hmm. ako slnko. Taká babka bola, čo sa natierala celý život krémom a krk si nenatierala, bola odfotená. a tu má akože hladkú kožu a dole má takú tú onu, ten Stare? pergamen. No, Kože, akože, ja som si vždy myslel, že všetci mi hovorili, že cigy, že cigy to je najhoršia vec. Cigarety mm -hmm. absolútne do kožu. A teraz, čo som pozeral, taký Wired to robí, alebo hoci kto na internete, také tie veľké kanály, že vždy si vezmu nejakého odborníka a proste the most common questions from Twitter, alebo proste the most googled <laughs> phrases. Tak tam a oh, chlap to už zničil. Absolútne zničil. Že reálne on býva niekde v Kanade, a že nevýjde von bez opalovaku. Proste nevídeš, potrebuješ. Že aký demencii, keď nemáš UV protection? A že však, mm -hmm. ale mám akože oblaky. Mám, Máme ono, one, nie? Jak sa volá? No. Ozon vrstvák. Ozon. A? Keď robím na počítači, tak to je, ja keď idem na slnko, to je oslava. A čo robíš na tom počítači? Ideme kreslim, to už povedať? Ja po už už to povedzme, takto to sa začiatku. Ja kreslím, no, také rôzne. A to je ďalšie, prečo sa držím mladý, lebo to je vlastne také dosť, tak v podstate všetko také infantilné, takže to je paráda. To ja si to užívam. Definitiv ale tak zase je to ano. kreslenie v počítači, to nie je až tak infantilné. Hej, ja kreslím aj mimo počítača, ale to je také, že no hej, ale akože to je tematicky, že to robí také, že fantasy a potom dohier, čiže si stále v nejakom takom akože mladšom prostredí. Mm -hmm. Nerobím také kreslenie, že proste prídu ujovia v kravatách a tam sa oni rozprávajú o tom. Čiže ja som taký komerčný. Som komerčný. Komer si zapredaný. Mm. Zapredaný, zapredaný som, no, a tak. A hovoríš si animátor, alebo hovoríš si... Ja si hovorím, že vytvarník, lebo Výtvarní? to si kedy si tak nadávali, keď akože si skončil výtvarnú školu a keď vytvárník bol ten akože, ten, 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 dobrý bol, že umelec okay. a vytvarník to bol ten šupák, čo niekde oné červené hviezdy brúsil ja, na, vlastne. na krematóriu. Pro propagandistické oné plagáty, hej. No, a... nejakého. Ale aj. No, ale teraz napríklad grafik, vieš, keď povieš grafik, tak to je také, že uf. Ten, čo robí v reklámke billboardy. Hey, každý je grafik už teraz. No, okay. tak akože mne to je jedno. Silné reči a... vystredali 17 grafikov, len tento rok <laughs> <Hey>. doslova <laughs> na to, že tam nalep našu hlavu a napíš, kedy bude dať... No. Čiže grafik to je teraz taký už pejoratívny výraz. No, a mohol by som vedieť, že grafik, ale ja robím aj také, že iné veci, že ilustrácie, teraz robím aj na papier zase, takže nie som úplne grafik, že grafik. Ani nerobím tie otlačanie kameňa, to zase by som bol taký grafik, ten čo... Odschulový, je... hej, linorid li, od... robiť, hej, a otlačať na Lino, no, a No, robot robota ten oný, ten, ten, litografia, to máš taký kameň, tam kreslíš si, kýchneš, môžeš odznova začať a tak. Uh, ale to je ako... To je, to si, kameň, to si čistý, no, no, to je čistý, ale je commercial suicide. Lebo to je, že ty, niekto ti dá, že ideš robiť ilustrácie, a ja to ono vo Photoshope spravím za dve hodinky a uh -huh. niekto na kameni dva týždne to tam brúsi. To je masaker. A je ti dva týždne, ale proste je to, to, už, no dneska sa niektoré tie veci ani nedajú moc robiť takže tradične. Alebo dajú, ale tak musíš byť pripravený trpeť, akože si umelec. No a kvôli tomu to vždy kúpem grafiky Čiernej diery a Bratisku a toto všetko kúpujem. Oni vždy, že vyjde obmedzený počet, iba 200 kusov, môžete si kúpiť. Tak my vždy z Ivanou nabehneme, kupujeme, že nech máme aspoň z prvé 50 A rastie tomu cena? no rastie, a oni potom o, mesiac dajú, už dobre, tak je to výborné, tak, urobíme 200 a ty, že koľko je? Oni sú dobrí, oni to perfektne vymysleli, tam je ten, FOMO, to je Firo Myslím, áno, áno ale, no, no takisto no. tá kniha, čo vydali. Kniha no, Čierne diery, len toľko a toľko proste raz ju vytlačíme no, a tak, nebude. Sa robí Teraz to, som ju videl v Martinuse. <rý> videl som ju v Martinuse Ale to máš tú prvú edíciu, to ty nevieš tie zberateľské. Tie no mám, mám. No, akúš, ale, zrej, lebo sme taj, čakali taj, taj na nul, cenejšia, neviem koľko, išiel no, si po ňu do novej cvernovky. Osobne zobrať knihu. Hej, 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 akože... Už si bol na východe. To hej! To akože... A oni potom presne... A zrazu včera som išiel a v Martinu sa nám nasvetila černá... A to je to nové. To neviem, či nie je nová. To teraz vyšlo, myslím, že nová. Zdá sa mi, že hej. Že to není tá istá, akože... Dvojka, musíš si dokúpiť. Ja mám tu prvú nejakú pokazenú, lebo ja som s nimi robil nejaké veci a oni mi dali nejakú pokazenú. Je akože... Autorský vytlačený. No, no, ja, to je, ja mám rád pokazané. Ja som ja, keď si kupujem nejakú vec, akože knihu, lebo ja knihy používam, že keď a... som si kupoval komiksy, tak ja si radšej už kúpim ten, čo už je dodrbaný. Už je v obchode. Mm. No, taký, že otlčený roh. Že, že á, to je otlčený, nikto nechce. Ja, že dobre, otlčený berem. Ja mám takto tiež slabosť pre proste broken things, ale ja to otvorene hovorím. Ja mám slabosť mm. pre, pre vecičky. Mám strašné rád, keď nám prídu pokazené merče. To vlastne skoro Aha, každá jedna jasne. pokazané alebo zlé tričko končí u mňa, lebo to mám rád, lebo to, to je jediná vec. Nikdy to už nevie, nikto už neurobi takú chybu, mm -hmm. že napíše Luživčak však To kód. Mne ani a... že to, ale mne to je potom ľúto, že si kúpim také nové pekné, to otvorím a potom mi to drbne a rohy roz. Ale keď už je jeden rozdrbaný, tak som že... Á, dobre, že dobre, to je to to Keď, auto, keď, auto, keď oškráješ, tak na, môžeš sa nasať, tak... ale môžeš sa urobiť rado, že konečne som ho oškrájel. No, tak tých prvých pár škrtancov je hey, také, je, že strašne to boli a no. potom nastúpi tá fáza, keď hey, si že že hey, yes, hey, konečne mám auto na používanie. A to je veľmi dobrá fáza. No preto, keď niekto si kúpe tak ojazdené, to je tiež celkom dobré, už tiež také trošku rúplované. Už také rúpl- rú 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 trošku zábehol. Čo keď si také komiksy, ja ti predám moje. a ne, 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 mám, ale... neboj sa to, ja, mám, ja som komiksy kupoval, že strašne dlho, takže ja mám v toho strašne veľa. Ale nemám to až tak nejako krásne adjustované, ale potom zistím, že na Iisley si čítam nejaký taký starý a niekto dá potom na internet, že na Aukre je to nejaká strašná brutálna cena. Mne to tam v ateliéri niekde je také zadržané, že to rýchlo to, rýchlo to odložím, že ja, á, toto ne, toto nemôžem, to je cedné. Máš ešte aj zošitové? Ne, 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 to ja isté, nie som, som taký maniak, ja som si kupoval, keď to začali v Česku vydávať, tak tie od začiatku tie niektoré také, jak boli, že krev, ona je časopis, alebo že ARK, také české, tak tie mám skoro všetky, nemám, myslím, že tie prvé čísla, tie sú najdrahšie, ale tie druhé, tie dvojky už mám a to je tam niekde to, ale ja to mám zase tak, že som to čítal, niektoré sú úplne, že zodraté čítaním, mm -hmm. že to otáča, že, mne to, my, že to je iba taká kolekcia stránok, je to trikrát zlepené lepiacou páskou a tak. Ja som úplne mi z toho úplne vybuchla hlava, keď som bol malý, keď som to objavoval. To bolo super oproti tomu, jak je to teraz. Vieš, že teraz všetko máš na internete, tak je to také, ne, nejde tam také objavovanie. To je pravda, veľa mojich kamarátov číta komiksy na internete. A ale tak to je úplný shit. Nájdeš ale... si normálne skrátka na internete komik a klikáš mm. si stránku po stránke, mm. hey, alebo mm. scrolluješ. Kedy tej... si manga sa čítala iba tak, lebo žiadnu nevydávali tu a ešte bola aj tak pankovo prekladaná. A to bolo hrozné. A ešte som nevedel, že sa to číta opačne, čiže som čítal tie strany, ako ona mi to zdalo, že to nejak divne ide vo sebe. Manga sa číta naopak? Hm, aj teraz vydávajú, že ide úplne fajnovo odzadu. Hm. Ja deti, čo mám, tak oni už to vedia, že chytajú knihy, že keď je japonská, tak automaticky ide odzadu. Mhm, tam máš to raz urobené, takže vpredu je to nakreslené, ako sa to číta. A to je taký, že trošku oni to, akože oni to odkúkali od amerického komiksu a to sa úplne rozvíjalo vlastným smerom. Je to super. Teraz Češi vydali také, že Akira, to je také úplná legenda. No, Akira, je klasika. No, Akira, aj, a to, aj, si, aj, to, aj, si aj, no, to, si, Katsuhiro Otomo, ten týpek, čo to kreslil, tak on si to sám, akože tie tá jeho, čo ho zastupuje, oni si to sami dozorujú. To museli češi posielať, normálne tie nátlačky, že ako to bude vytlačené do Japonska, oni si to pekne čeknú a potom to až ide von. Lebo kedy si im robili také, že to otáčali, aby to čítali Američania, tak to tak flipli. Ale ja by som to urobil. No to je hrozné, to je to úplne ti dosere celé. Čo ti doserie? čítaš to rovnako len sa a Ja, keď kreslíš, tak tam máš také potom ti to robí chybičky, helikoptéra má opačne napísaný nápis, je to celé... Aha. ešte tam bol nejaký preklad divný, lebo... To keď dáš niekomu, to keď vtedy sa to robilo tak, že prekladali tak, že keď si pridal svoju umeleckú túto, tak si to ešte akože upgradeol. Hej, no. To zmenil. To by som dovolil iba Kanturekovi, keď žil. Všetci ostatní by mali robiť tak, jak je. Ten ja robil dobrého. Helboj som sa už stratil. Ja už keď ak teraz, ak mám deti a až veľa povinností, tak sa mi niekedy stane, že si kupujem niečo a sa s tom stratím, už neviem, čo mám, čo nemám, musím to prestať kupovať, lebo už keď si dvakrát kúpim to isté a potom som, že ah, to už neviem, kde, je čo. Tak u teba je to stále ešte studijný materiál. No je, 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 je. vždy si to tak ospravedlňujem. Ja sa helbo, ja snažím dočítať už dva roky. Strašte, lebo... Skúšal ono... si <laughs> <laughs> Oni vždycky vydajú, takže... 3 až 5 nových knížek no ročne, je, no. vieš. No. A zkrátka, furta to chodí, to, je to to... to je masakér. A ešte potom máš ten ďalšie, tie spin to BPRD a tak. No áno, áno, UPVO po česky. Uh... Po, po, anglické to, keď to on, je, môj syn videl, sa naučil čítať, tak sa rehotal, lebo to je, že bprd. <laughs> no. Ale aj tie české preklady, akože ty vole, teraz máma preklada knihu jednu zo svojich uh -huh. do, do, češtiny a prišla aj korektúra a mala tam, že skoro spadol a tie to preložil ako brzo upadlo. No. A Že kokot proste, oh, keby, podľa mňa si to nečítal. Podľa mňa si to nečítal. Reálne proste to no. akože, oh. Ale to sú také slova, čo sa nedajú preložiť. To tuším, Duro Červená, on mal také tie fantasy i a tie niektoré vôbec nejaké, že v pahrebe sa e, zžiarili uhlíky, či čo, tak to bolo po česky preložiť, je úplne ťažké. Niečo to je úplne... V pážebe uhl... zážili uhlíky. <laughs> <kýž>. Úplne normálne. <laughs> je, je, čo, tady, viem, že riešili, že mal tri slova po sebe, čo neexistujú. Takže niektoré musíš tak viac prebásniť. <laughs> ale hej, ale akože ono je to vždy strašne jemná záležitosť. Napríklad v tomto fakt Kanturek bol veľmi jedinečný, že on mal umeleckú licenciu, ktorá absolútne korešpondovala s tým, čo robil. Však on napríklad preložil aj Pán Kaplan má stále svoj durát. Jedna z najzákladnejších Aha. knih proste humoru v tej našej éry a, a toho takého dospelej do satíry. A on tam tiež proste to bolo, že vol, tretina knihy bola jeho ako keby. Mm -hmm. Prekrásne urobil. No, to by var... to isté. Mm -hmm. Každá jedna poznámka počiarov, keď si vezmeš, tak není poznámka autora, ale poznámka prekladateľ. Mm -hmm. mm -hmm. Akože. O, to, sa, to je iné, keď to prekladá niekto, kto to má rád. To aj v komiksoch býva často problém, lebo to niektoré oni majú... No... To, to musí byť cítiť, že proste máš rád tú vec, mm. ktorú prekladáš. Bo u nás sa to teraz tak akože objavujú, teraz začali akože aj na Slovensku vydávať komiksy, čo je super, ale u nás sa to vždy musí, že sa vyčlenujú. Akože dáš si, že toto je ten komerčný hnoj a my robíme umenie. Tak je, lebo u nás to vydáva brak. Však ale pôjde, mne to nevadí, že <laughs> kto to vydáva, ale... Že to... zlo posílajú mi zadarmo, takže ďakujem, brak. <laughs> ja len idem o to, že, že to není úplne... To, to, to akože, to separovanie, to je, tak funguje u nás, že sa Aj. separuje akože vysoká a nízka kultúra. Aj celkovo všetko je proste. No všetko je tak rozdelené, Aj. a to inde tak moc není. To je akože inde je to tak, že, že v komiksoch všetci vedia, že aj v tých komerčných sú dobré, aj potom sú nejaké umelecké a častokrát sa to totálne prelína, že jedni ľudia čítajú všetko dokopy a takisto to býva aj akože s výtvarným umením, tam sa to vysoké, nízke stiera. Áno. U nás to musíš vždy nejak ospravedlniť, že tajú, že knižnica Cornela Feldváriho a tam má akože komiksy, tak sa tvárim, že to sú nejaké iné, lepšie nejaké. One. A tam on má normálne komiksy také, že proste normálne, srandovné, one, nejaký Robert Kram, trtkačky, neviem čo. A ja som, že tak akože hej, ale Není nejaké, že... Toto je veľmi taká slovenská záležitosť. My, sa snažíme na čo najmenšie skupiny sa vysvetovať, aby sme mali čo najviac ľudí, ktorých proste môžeme ukázať, že tí druhí, tí oni, tí, tí, Čo najmenšie, akože reálne, keď sú štyria ľudia, tak sú to minimálne tri skupiny. <laughs> vlastne, to, je. to je pravda, no. A nemusíš to robiť ty lepšie, dôležité, aby to ostatní <laughs> nerobili dobre. <laughs> no, a že sa nejak vyčleníš, že povieš, že ale toto je lepšie, síce je to na hovno, ale je to lepšie za to, že je, ja som bol hladný a jedol som iba rožek s maslom dva mesiace. <laughs> A ty sa k tomu dostal teda cez tie komiksy k tomu kresleniu? A ah, čo ja viem. ja som bol taký, že... si robil? A ako si bol si kreslič najprv, alebo... Nie, ja som bol normálne, že malý, že chlapec, taký, že, že, tučný, ne, nebol som šikovný v športe, v triede, neviem, proste nič ma moc nejak, akože jediné, čo ma bavilo, bolo ako keby kreslenie. Taký klasický, akože nerdský, nerdské decko. Okay. A postupne som kreslil, to ma bavilo a z toho, jak som začal objavovať práve ty akože, normálne som začal, že ja nemám aj nejaký, že rodičia by boli nejakí výtvarníci, ani nič, ale postupne som objavoval akože tie pokleslé žánra a z toho som bol úplne, to ma vždy odpálilo, to som mal najradšej. No mal som také, že keď babka nosila, babka bola v riaditeľka knižnice, tak nosila knihy o dinosauroch, tak to sa mi páčilo. Také, že Burian, potom nejaký ano. tento Albin Brunovský a potom bol také knihkupectvo, tam teraz čo tam je, neviem, tam proste v meste knihu, toho staré už tam není. A kúpili knihy takých tých, akože Frank Frezeta, to je taký fantasy americký, a potom taký, že Gerald Brom, to keď som tam Ale... našiel, to som si kúpil. A z toho som bol úplne odpálený, že, že... Niekto robí akože to sú také veci. A že... to boli čisto obrázkové knihy, len To Toto boli obrázkové knihy. Len ako No to keby... sú, Frank Frezeta robil, že obálky, že, že Barbar Conan, hej? Ale on je akože univerzálne, všetci vedia, že vedel super kresliť, vie výborne malovať ale on bol presne taký dýpek, že jemu, ja neviem, ho ťahali, že nejde študovať na umeleckú školu, akože bolo vidieť, že má talent. Nejsú sú to, to je akože brak, ale je tak technicky dobre spravený, že nikto nemôže povedať, že to je úplný šit. Uh -huh. Každý povie, že je to dobré, ale je to proste barbar -bar konan a pod ním cecka tá žena sedí a okolo sú mu popadaní mŕtvi zlí. A to ja keď som mal, že keď si malý chlapec, to je najlepšia vec. A to ti môže ukázať, že toto je galanda a neviem čo, ty si, ale to je barbar kola a všetkých zabil. Nej, proste to ti úplne, mne, to vždycky robilo ten, tento, ten taký feeling a zároveň to, že to bolo super vytvárne spravené. A hlavne a potom... Akože učíš sa anatómiu. No, to je také... Učíš ako keby, ako keby... všetci ľudia vyzerajú. Rov. inak, hey, ale kade, je, to, ako... je to, akože pokračovanie toho takého starého maliarstva, ako keby kde si robil, že si musel, lebo to, tá, tá akože súčasná malba už sa vôbec nevenuje tomu, že nejaké zobrazovanie je reálne a ani technicky to není niekedy, že ľudia nepracujú na tej technike a ľudia, ostatní, čo sa tomuto chcú venovať, lebo ja som taký, že remeselník, mňa to strašne baví, to, že sa kreslíš to a zlepšuješ sa v tom, tak to, to je ako keby cesta, hej, že ja nemám tiež, že ja, ja neviem, že som, že doma čítam Barbara Conan a som na tom, že ah, tá, ale, ale baví ma ja to Barbar <laughs> <laughs> Barbar kohen, jedna z najlepších postav fantasy, ktorá existuje. No, ale a komiksy boli tak, že vychádzal taký časopis o videohrách, že skóre. Áno. No a tam na konci A to teraz dývali... mám CDčka o, zo skóre. Ale však to stále, no, ja stále Prvý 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 tam mal. No, A Tam, tam začali, tam začali robiť češiť vzadu takú dvojstránku o amerických komiksoch. Tí, čo teraz majú také vydavateľstvo, že krev. Ja som si kupoval ten herný časopis, akože hrával som aj hry, ale hlavne kvôli tým komiksom. Doma ešte také, že vystrihnuté, my sme to vystrihovali a potom sme si z toho lepili, ako keby taký zín. A tam si mal také malé obrázky, takých tých akože legendárnych. Že sínsky. to sú tie naši kamoši z Prahy, či to sú iní kamoši? Komik komik no, to je komiks centrum. To je komiks centrum, ale iní ak... trošku, ale oni sú z tej generácie. Prekrev, on, on zakladal. Oni sa to, tak ja, rozdelili a to je také, všetko jedná, ja, akože ja. generácia týchto maniakov, lebo to bolo také, že 90. roky, že revolúcia a začali také nadšenie, bolo, že všetci začali, že ideme robiť nejaké komiksy, moc to nevedeli robiť. Tu sa samozrejme toho nič nepredalo potom niekto pokusne vydal nejaké ninja korytnačky Spidermanov, to som mal. Potom som mal, že akože už som do, dospel som, tak mama komiksy dala bratrancom, tí to vyhodili niekde do kýbla. A toto bola druhá fáza, to by ináč, keby som ich teraz mal, tak oni sú dosť cenné, ale... Um, práve preto sú cenné. No veď ale, všetci ich hodili, hodili do kýbla. No a proste a potom bola táto druhá fáza, kedy vlastne tá, už ako keby ďalšia generácia začala vyberať tie, tie americké a super tam bolo to, že oni začali tie úplne najväčšie akože naj, najlepšie komiksy. Čiže vychádzali. To si mal pocit, že všetky komiksy sú bombastické, lebo všetko, čo vyšlo, bolo super. Jednak vychádzal ten magazín, že krev, hej, to oni mali vždy také násilné, a to keď si, keď máš, ja neviem, 14 rokov, to je najlepšia vec, proste v škole si niečo ťa seré, si celý frustrovaný a potom ty si čítaš oné loba komiks, nejaká úplná, úplná trešovina, proste Simon Bisley, kde svali dny. Lo, aj... lobo je dlhodobo môj najobľúbenejší komiks. Ja, tým, ja to... nie som veľmi komiksový človečik. Preto... Lobo nie je nikde populárny iba v Československu, podľa mňa. Lebo sme si zažili veci. Lebo oni to začali vydávať a všetci z toho lačení. A plus, akože, akože ak, ak nejaká krajina má potlačovaných to my. Áno. Akože, no, máme na zbierkách. v sebe nosí na od prvej papuče až po eventy, no. čo reálne. Len za pondelok a útorok mám v sebe na zberkané, na dvoch hlobov. <laughs> to aj a to ja. som, že je úspešná osoba v podstate, ktoré sa nediejú zle veci až tak veľmi. Hej, hej, no, lo, lobo je stále. A on je hrdina, lebo on mal proste vždy len šplech a všetko vyriešil proste tak ako by si v podstate ty chcel, keď si nahneváš. ale nemôžeš. On je, ako, on je akože úplný čurák proste. To je a, tam, a to, mali, to hlavne z Británie vychádzalo. V Británii majú také, že 2000 AD. A tam je veľa akože hrdinov čuráci. Tam je, že Judge Dredd, to je proste taký Aj. fašistický policajt. Áno, hej. hej rá. On je to vlastne... tak ako Stallone v tom filme. Ne, ne, ne to je akože úplná, to je taká paródia vlastne celé. A potom do toho sa navezujú, to je, čo je na tom super, že na tej úplne poklesný, úplne pokleslý shit sa navezujú všelijaké také, že akože niečo zaujímavé tí ľudia v tom chcú vyskúšať, lebo to není moc drahé to vyrobiť, bo jeden kreslí a môže to robiť, aký by si robil nejaký obrovský hollywoodsky film a môžeš si tam vymysleť prakticky hocičo. Tak a to sa aj v superhrdinských komiksoch objavujú také, že ako že umelecky, podľa mňa hodnotné komiksy. Není ich veľa samozrejme, je tam, že strašne veľa takého balastu, ale potom sú také, že fakt dobré. Ja aj napríklad Superman jeden je taký, že Superman, All Star Superman od Granta Morrisona, to je akože o umieraní komiks. Aj to normálne na nakreslené, aj komerčný oni, ale to je taký, že keď je to, že All Star, to je ako keby alternatívny vesmír. A tam si ho zoberie, že Superman letí niekde blízko k slnku a vlastne má rakovinu a celá kniha je o tom, jak má Superman rakovinu a rozmýšľa, jak umre, neviem čo, ale je to proste... Není to Superman, No však je to super. Niečo na nám vadilo, je proste to, že nemám žiadnu chybu, pozrite sa na mňa. Boom! Je to super. Rakovina. A Superman je proste úplne chujový. Je to Goodman, ale je to Superman. Superman je úplne hrozný. Ja som to neznášal týchto superhrdinov a toto. Ja tiež nemám doma nič superhrdinské. Mám také, čo som dostal. Mám nejaké Spider-Mana, mám nejaký X-Menov, ale také, že ľudia vedia, že zbieram komiksy, takže... A je to komiks na narodenie. Tak ho založíš do tej poličky, že OK, tak. tak to je ako no, jak, jak, jak Jameson z benzinky. No, no. Ja no, ja viem, že piješ, tak no, bol som po ceste. Je to fajnové. <laughs> Hej, to je také. A to je, tak mám aj fantasy, inač. Ja som nejde nejaký veľký fantasy čitateľ. Fakt? No jasné. Ja som čítal sci-fi také, že môj tatko kúpoval také, že Stanislav Lem a také tie... tie, tie, 13 x krát sci-fi, aj... 10 krát sci-fi. No, je, tie, je také. To z najlepších niektoré boli. Ja si to nepamätám, niektoré si ani neviem, jak sa volali, lebo my sme to mali Na doma v knižnici. Na čo sa potom stalo? že Rusi prestali mať sci-fi predstavivosť. Čo sa stalo? Uza, najlepšie neviem, tieto boli nakazané. tie staré komunistické, to 9x sci-fi... Vôbec no to kolko... bola asi, za to, že to bol výber z niečoho. To bol výber a to bolo vidno, že proste bola obrovská komunita no. ľudí, ktorí robia sci-fi a z toho je výber tých najlepších a to najlepšie bolo fucking genius. To bolo geniálne tie tie... No, ale sú super. A reálne potom zrazu sa to nejako típlo a nemáš ruské sci-fi. To, to je teraz podľa je tak veľa, že nevieš ani čo vytiahnuť. Možno tam nejaké je, ale to nenájdeš. To Ale skôr tak, že akože teraz určite nie, lebo však nevieme o nich, ale no. kľudne že dekadu dozadu ešte... No, to bola taká era v to, keď boli... Bola šialená era. Oni aj teraz tie proste... sci-fi, ja už neviem, akože nečítam moc, ja nemám moc čas čítať a hneď, ak sa čím čítať, tak zaspím. Tak neviem, že či je až také dobré sci-fi, tie staré, ale možno potrebuješ mať tiež ten odstup z toho. A to som mal proste rád a preto som začal akože trochu, že sci-fi fantasy časopis a fantasy som nikdy nejak nemiloval, to sa mi vždy zdalo také ohovne, že tam to boli také rozprávky a hlavne mi vadilo na fantasy, že to není dosť, dosť, fantasy, dosť fantázie v tom není. Vieš, že častokrát... To je, že... Mali <súrti> by mať skútoť fantáziu z názvu. <súrti> <súrti> to znamená, že akože fantázia, jo. ale nejde to až také... Neni. Častokrát je to úplne, Neni. že... <súrti> tak červenak. A červenak je zase historicky. Tam Toľko teda... fantázie musíš ty vole, aby si chodil iné, no. po muzeách a doslova fakt robil historický research dva roky, aby si vydal knihu. Však kokot nemusíš, tak si vymyslí si Ferina. Ale, alebo George Jar, Jar Martin, vieš čo myslím? No, no to je, Daniela, to tak šitné. Sú... On tam má, že Magic, ktorý už není, Uh, už iba bol. Bol, heč. Bol Magic, už draky, není. ešte sme troch našli. Draky, Iba pre vás. Hej, draky, sa to ktoré predávalo s, na HBO. Sú, sú, tri a ledva sa vyliahnú ku koncu hey, série. a ja. fucking me? Tam není nič fantasy, veľmi. Akože úplne reálne. Naozaj Martiny sme doď, vore, ťa ťa, Martin, Martin je postavený na tom, že to je akože história normálna a to tak približuje oni. Ale ja neviem, ja som to nečítal, lebo to je strašne dlhé a zaspávam pri tom. Prečítaj je si Je to, nečitateľné pre mňa. Hej? On to píše takým spôsobom, že on to vlastne píše z pohľadu tých jednotlivých ano. postav a ty keď tú postavu nenávidíš a ona má teda 40 strán mm. svojho príbehu, že máš to trhať. Oh, shit. It's... A to tak je, moja žena číta ináč, že akože fantasy, ona prečítala toho veľa. Ona tak na to nevyzerá, ona keď ide, že ich zoberiem niekde na komiksalon, tak sa jej tam pýtajú, že či sa teta stratila, ale ona toho prečítala viac, jak ja. Ja tam vždy som, že ty, že, ty si taký fantasy. Že? Som ja fantasy, som fantasy, fantasy knih prečítal. Tie, čo, keď, keď som nejaké ilustroval, tak... Možno lustrón, keby tak si stel... nemal učiť, ak Ragnar by to bolo. Nemusel <laughs> <fien. laughs> ja to ne. na toľko fantasy. Ja som fantasy veľmi, veľmi, veľmi žrut. Musím sa priznať. No, uh, akože vy, ale uh, toľko na minimálne máš, teda nie Silmarillion, všetky tieto veci, ne. Durinové deti, ja som nič? nič až som to nečítal. What the ja fuck je? Ja som čítal hobita a to ma nasral. A ja, to je ja som čítal iba Hobbita a tko to som bol malý, už som čítal, vtedy sme čítali Kulhánkov, to vieš čo je to? No jasné, človek Kulhánek a... je masaker. To je, to je najlepšie, to je super. Prečo ten človek už nepíše, no, nepíš, ono, píš, na... To sa ešte aj nepredáva, tie knihy sú brutálne drahé. Poveď povedz, povedz hovor. No to je taká ona, to je, to je taký ten spleter. To je, teraz to píše tak, že František Kotleta. A Aj Ďuro má niekedy také, čo mal teraz, čo sme ten ten to je tiež také. Tam je akože strašne veľa násilia, to je úplný brak. Akože hm. úplne, že... Má sa vyvražďovačky, upírske. Cesta upirské. krve proste, one, cesta krve začnú, že prídu mimozenšťania, on je na nejakej chatke a tam je nejaký polovník, či no, čo, a ja príde tam, ja tam nejaká a to je úplne trash, je to v Čechách, je tam nejaké popelnícovi mimozenšťania, ale celý čas ide a furt sa to, to sa stále peckuje viac. Hm? Najprv je to iba normálna nejaká zombická, neviem čo, potom nájde nejaký tajný tank, čo je byť neviditeľný. A to Aj, čítaš, je to čítaš dobre napísané a presne keď si také, že 15 zročilý chala, tak ti z toho vybuchne hlava. A teraz som videl, nejakí ľudia dávali, že to čítajú, to jak ako bola fantasy, pandémia. pandémia. to je nie, toto je meč, ktorý používal tvoj dedo. Ho! Jasné, no to, to, záleží, no to bol taký štýl, to bolo jak, jak, tie komiksové. Muselo tam ísť tiež strašne, tam vždy bolo veľa násilia a bolo to proste úplne, že na, napeckované. Tak to sme čítali. No a potom niekto mi začal, že akože keď chceš také vzalné, tak si prečítaj Hobita. A to som začala tam Bilbo Bublík a neviem čo. Hej, ja ide sa na výpravu. To som, že tak toto ledám Bilbo Bublík. Najlepší. To... je ešte lepší, to priznávam, alebo hurina deti. Ale akože Hobbit je jedný z najlepších diel pre mňa mm. literatúry. Evr. Už len kvôli tomu, že potom keď ako dospelý to čítaš, tak si zrazu uvedomíš tú lingvistiku a všetky tie no, no, ja vlastne som vlastne vymyslel všetky tých mm. elfov a všetkých trpaslíkov vymyslel len kvôli tomu, mm. aby tam mohol použiť tie jazyky. On bol profesor lingvistiky. Áno, áno. A on mal vymyslené celé jazyky, ktoré mal v šuflíku, že čo mm. to by Tá, a to ja. ja mám, že keď ja s tým robím, dennodenne máš nejaký world building, kde niekto vymýšľa nejaký svet a všetko je fantasy, tak to ja nemám potom, že doma prídem a zase začnem čítať to isté, lebo to si tých bullshitov to úplne Hej, to akože, teba to. si predstavujem, že minúta po minúte beď, že najnudné, má si dobre, poď, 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 no, poď chcem niečo <laughs> nudné. <laughs> ja tie, oné absintovky čítam, také tie dokumentárne a také. Mňa ne, aj, aj v telke pozerám, jak montujú autá, Mm -hmm. Alebo teraz mám nové, ja také, že dokumentárne som pozeral, ale teraz mám novú úplne, že u chvíľku jak som začal zase malovať, tak pozerám o malovaní a o vyrábaní farieb. To moja žena, mm -hmm. keď ma vidí, to je na masaker. Lebo ja robím, že celý deň kreslím vlastne na počítači, potom prídem domov, ešte niečo, si, som s deťmi, potom niečo na papier a keď mám prestávku, tak si na YouTube pustím, ja neviem, že ako vyrobili nové farby s nejakým divným pigmentom, V mm -hmm. týpe o tom 20 minút rozpráva na tam tie farby a tam, bo to je super, on to je, že, kokos. to je, ako, že to je kondenzovaná nuda. A teraz je to... Ľahké. teraz je to celkom ľahšie oproti tomu, ako kedy si boli farby. Takže ja, musíš uloviť chobotnicu. Musíš aj to. Musíš, vonku in kust, musíš pomlieť milión chrobáčikov. Áno, áno aby bola červená, Dobre. Potom purpurová to... sa hovan, ty vole, robí. Či čo, purpurová sú šťanky a mušle. A to smrdí, robíš to v tej koži. to neviem. Ale šťanka by sa dalo aj tetovať, tuším, vo vezení. Šťankami? a uh -huh. babka vždycky rozprávala, ja som keď som bol malý staval vo loď vo flaši, lebo nám babka vždy, ona mala tiež takú nádych na to, že mala rada také makabrozné veci, uh -huh. tak nám rozprávala, jak väzni si stavali loďky, on tam našťali, ona tam plávala. A v tak čubírkovú sme poznali mali, že tam okay. odrezala mužovi hlavu a tak. Čiže my sme boli vždy taký trochu prepnutý, babka neviem prečo mala takýto, keď obatrovala nás, že prišla pre nás do školy, tak nám rozprávala tieto zaujímavé príhody. Takže také inklinácia k hororu tam nejaká bola. Zase to do života, vieš. Hmm? Ale to je zaujímavé, keď sa, sa bojíš sa, bojí sa sveta, ako ja som sa bál, tak ti to tak pomáha. Si potom pozrieš nejaké, že Evil Dead alebo tieto, tie staré horory, to je super. Ono je to vlastne strašná komédia. Ja, je brain je dead no. A, toto. a vlastne je to Ash vs. Evil Dead, čo teraz robili ako seriál, o, to tak super. to je tiež strašná to komédia. Na, to je na lockdown najlepšie. To je, hey, úplne, ja, to, oh, to je super. Len ja som s tým potom mal oné doma, keď som ešte u mami býval, teda u našich. Tak ja som mal, že keď som išiel že do Anglická, ja som si kúpil, sú také časopisy, že Fangoria, to je akože pre fanúšikov vizuálnych efektov, čo som bol tiež, ale tam sú, mal som číslo proste o nejakých górových efektoch a tam boli proste časti ľudských tiel a neviem čo, a ja to som si čítal na Heizli a potom som to tam nechal a mámka vždycky potom prišla, že čo je to na hornom záchode? To je časopis o ľudských častiach tela. Čo to je? Mama chce lezi, doktore? No, no. no máš. asi oh, užila niektoré. Ale pozvali takže metalisti, tak sme zase mali nejaké one black metalové. Ona tam čítala tie rozhovory. Čítala som ten rozhovor. To, čo sú za ľudia. Ah, to lo, väčšina super. veľmi slušný. Ale tam bývalo také, že si keď nebolo úplne internet, tak oni vedeli hrať to divadlo, že to je strašné temné norský black metal, ty boli, že v našej kapele není miesto na vtipy, a ja neviem čo, to si čítal rozhovor. Ti to pari, je teda nozná banda? Ale potom ti prišlo, no a to bolo celé prdel. No, Potom bolo video, to už zase roky neskôr, som si videl video, zistil si, že to celé, že vlastne celý rozhovor bolo, že si robili srandu z oného, telefonovali a robili, že my sme teraz v temnom, my sme chodili do Norska natierať domy a tam si šiel, že toto je hlavná postava norského black metalu a to bol taký usmievavý újo, čo choval Bernardino, asi, že no ten je veľmi temný.

a to už potom není, teraz už to není tá ona, už tá nemá ten, tú mystérium. auru toho, no, Mysterium no, zmizlo. Lebo všetci mystérium ideš bol... na ona, už ich vidíš, á, toto je jaký, ale... Ja odkedy sa dozviem, o že človek existuje a čo robí, mi to trvá 4 sekundy, pokiaľ si na Instagrame pozrám mm -hmm. jeho storky, čo robil pred minútou. Teraz už neexistuje Mysterium ohľadom nejakých Ničoho, ľudí. No. Sú takí mysteriózni, presne, ako dajme tomu Juro Červenák, alebo môj tato, Aha. že vieš geograficky, kde existujú, <laughs> Javenici, ale pokiaľ mu, že no. nevoláš presne v tom moment, No, tak nevieš. A to je dobré, Á, to... Ako, že, no, to... že sa to tak robí. To sú veš to je veľmi špecifická to Ja som tak, kedy si chcel byť to bol taký ilustrátor, že keď do toho do pána prstenov hľadali tých, týchto dizajnérov, tak jeden, čo robil ilustrácie do pána prstenov v Anglicku, býva tak, že sa ho nedá zohnať. Nemá ani telefón. Ten dlhovlasý, taký ten star, starý biely. Všetci biednú? sú starí, toho asi až 90. A jeden bol čiernovlasý. A, a druhý on potom bol... prešiel aj na Gotko? On robil potom môže aj byť, Game môže of Thrones, byť, hlavne set dizajny. Byť, no. Ten pán, čo ešte všetko kresli rukami A na stále papiere Oni stále, stále robia rukami. Žia, žiadny počítač, nič, mm. reálne proste... Jeden, A... je, jeden je, že John Howe, ten je vo Švajčiarsku. A aj druhý je, tuším, Alan Lee, to bol ten, čo ho hľadali. Alan Lee? No, no tak ten robil aj... No, aj, aj on, oni robili, aj teraz to nový pán prsteňov robili. On, on spolupracoval aj so Stan Winston, School of Character no, Art. Čo oni na to robia? Že kreslia tie charaktery, že tak to bude... Sety, všetko. Všetko kreslia oni, všetko. že tak to bude vyzerať to mesto, hej, na, to elveské. Tak, no tak, tak to bude vyzerať tá tak to bude vyzerať tá chodba, ku mm. ktorej idú. Proste všíc, o oh oh hey. hey. A tam sa všetko, tam musíš vymýšľať, to záleží. Niekedy vymýšľaš aj, že čo tie postavy budú robiť a tak, to záleží. Aj tú dušu, proste, vieš, ty reálne dávaš návrhy... Ako keby scenografii. No, ale niekedy to je, že si Ako, úplne že že... taký citrón, že oni nevedia, jak to má vyzerať. A ti povedia, že kreslí niečo a ty kreslíš a oni od toho akože sa odpichávajú. Ha? No a to je niekedy, že musíš byť trochu taký odolný v tom, že uh, ty to robíš a vlastne to sa stále vyhadzuje. Niečo spravíš, uh -huh. no, že o, toto je dobré, ale som dal nový nápad a nový nápad je vlastne, že vyhoď toto, urob to inak a tak... Ale że tej... No tak, tak ale ta robota z klientem, wiesz, to No, wiesz co Teraz bym wiedział, była fotka przed jakąś kreatywną agenturą, że e, cenik, że my urobimy wszystko, ja, 500 euro. My urobimy wszystko, a ty się patrzysz, 600 euro. My urobimy wszystko, a bierzemy si od ciebie napady, 1000 euro. A, ty urobíš všetko, 5000 eur. Po <laughs> ale to Ej, je úplne presne také, ty vole. Klient vie väčšinou najmenej. Najmenej. O, o tom, čo vlastne chce. No, Hovorím väčšinou, lebo existujú čo bude úžasní vám, ľudia, ktorí dojdú a majú predstavu. Ale ja to viem, keď som ja robil so svojím scenografom, s Pe Peťo Sveťo, pozdravujem ťa, a vytvarníkom, že reálne proste... Presne tak, dojdeš tam a povieš, no však, ale ty ješ lepšak, ja? Hej. Tu len si pripravujem predstav... scenár a, a poviem ti 10 000 prívlastkov, jak si to ja predstavujem. A potom čaká, proste iba po týždni takto. a ty že... aj, ja, no, jak ti to... No, to je ťažké to. to Viaľ by si napríklad myslí, že keď je väčšia firma, že to je ťažšie, že tam sú viac vymýšľajú a to tak nebýva väčšinou. Väčšina najlepšie práce sú tie také, že kamarát ti napíše, že neurobil by si nám a ty vymýšľajú najviac lebo nevedia moc, že čo jak sa aj, to aj napríklad firmy, to je ja mám napríklad strašne rad uh, vec musíš niečo povedať. Aby si vyzeral, že robíš. Ja jasné. To je jedna z najbrutálnejších vecí v modernej doby. Ej.

To sa potom stáva... A všetko stáva... sú to bezbytočné veci. No sú. To sa a... tých veľkých sa potom stáva, že oni zistia, že to je na hovno, no. lebo zistia, že stále je meeting a stále všetci jo. majú pripomienky. A toto isté napríklad funguje pri Netflixoch, HBO a stand-up špeciáloch, No? Že reálne proste ty si natočíš speciál, všetci sú s tým v pohode, ale vždy sa nájde jeden, dva exex, ktorí vyskočia na tej porade, teraz Rogan to hovoril, že vyskočia na porade a povedia, no akože hej super, ale týmto by sme sa nemohli dotknúť tejto skupiny. Okay. A všetci, že oh, myšino je tu s nami. Hmm. A reálne to je, že len ľudia, presne len vyskačíš, aby bolo vidno, aby ti vyšší videli, že ťa majú. Mm -hmm. Ale actually ani sa nesnažíš uhadnúť, že skôr čo povie šéf, mm -hmm. ty vieš, že šéf to odsúhlasí, vieš, že dole urobili dobrú robotu, mm -hmm. čiže si šialene uvedomuješ svoju bezvýznamnosť ano. v tom strede, sa čiže potrebuje sa potrebuješ mega si urobiť, že ne, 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 ja, ja nie som tu zbytočný, ja som mm -hmm. urobil kus roboty, pozri, tie e-maily a všetci, že koko... Mm. A je to a... Je sa to brutálne, to Oni je taký sa... výdobytok modernej doby. Mm. Oni sa ešte snažia jednu vec, čo podľa mňa vôbec nefunguje a to je, že sa to má páčiť každému. Čo je nemožné A to sa nedá spraviť. A ja... urážať to nemá nikoho. A no, ne nemá nikoho uražať, áno, áno. No, a ale... to máš úplne že nezmyselný obsah, ktorý nič nehovorí. To však bolo mi to vždy na hovno. To skúšali do piča a nevyšlo im to už s Bibliou. <lávajú> <lávajú> ne, čak, uh, ja to aj A to je to svetá kniha pre tým, tak to tým, to tým Veľa, ľuďom nepáči a veľa, ľudí to uráža. A to fakt ľudia dávajú ako príklad. A je to nadčasové dielo, ešte stále to funguje. Je to nadčasové, poznám ľudí, čo že reálne, že tomu sa Reálne ak niekto, že ukáž mi literatúru, ktorá proste je non-offensive, tak to je biblia. A hneď sekundu na to no. každý musí byť, že oh, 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 oh. oh shit, tak možno, možno sa nedá urobiť vec, ktorá nikoho neurazí. To sa nedá. nedá to... Sa. Ani sa nedá taká, čo sa každému bude páčiť, lebo teda to bude úplne na prd. Takže to musíš vždy niekoho. A to je ten súboj, to ven tých veľkých korporátoch je to. Ešte ja to vidím veľmi ja veľa aj pre americké firmy, keď už sú také veľké. Tak povedz koho. Čo také, je to, že také? Riot Games robím, to je taká... Ty robíš pre Riot Games? Oh, hej, dlho, čo hrozne. A čo, ak, aký, čo si robil? Ktoré? Čo si robil? Uh, League of Legends som robil, veľa tam takých splash artov, potom aj takúže Legends of Runeter a to sme robili celú ano. preprodukciu, aj tam veľa kartičiek, ktoré robím teraz aj. To a bola teraz ich robím verzia, ďalšie... verzia uh, toho Hearthstone no. uh, uh -huh. a Rune. Run, run. Fakt? No, ale to som ešte pred, do takej staršej hry robil a to prešlo do Hearthstone. Uh, a teraz robím takú novú hru, čo akože je ešte neohlásená. Čiže nemôžeš povedať? No, nemal, nemal no hej, ale je, ešte v takom štádiu, že to je... Ale to je, je brutál robiť. Ak, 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 ja mám kamoša, čo robí e, obaly na platne a aj pre zahraničia, pre dramače, tak Adam Pižurný, možno ho poznám, A Á, ja. jasné, jasné, poznáš. Zo šťavnice. Áno, ja, viem, viem. Šialený, kamo jeden, že z najúspešnejších obaloplatňovičov, on robí, že sci-fi, šialenosti, strašné mm. počítačové také. Predstav si, že Frank, čo by urobil, aké umenie, tak daj, daj zdržiť. Do proste pič, Taký by nejaké... by vedel <laughs> U, hej, šialené také počítačové machinácie, brutálne, a -a. úžasné grafiky robí chalán. No a, a to som ja vždy bral, že ako absolútny pinnacle toho, čo dokážeš dokázať, že sa ti ozve a, a zahraničná firma, gigantická, multi, proste, miliardová a povie, že šťavničan, sme si všimli, že kreslíš. To nakresli na mobil. To nakresli. Áno. <laughs> ah, to je, ale to sú, to je story, to je, to to je úžasné, kámo. No, to ja už dlho robím hento. No to r r Riot robím. Ako si sa dostal do Riot Games, preboha? Ja strašne dlho som už robil hry, takže to postupne, to sa tak veľa funguje napríklad cez akože osobné známosti, nie? že musíš vedieť robiť veci, tak ale keď... Tak jak musíš sa najbať s typkom? Presne. Na Najbávanie <súdňujem> funguje veľmi dobre. Najbávanie funguje <súdaj> najlepšie. Ja dlhodobo <súdaj> bojujem proti tomuto systému dostávania zakázov. Ale... Ja to nenávidím. <súdají> Akože to, tak, to, tak väčšinou náhodou. Ja som sa Riot Games dostal, ešte to nebolo veľké, ešte to bola taká hnusná hra a taký kamoš v Maďarsku, oni pre nich niečo robili a potom mi písal, že robíme takú hnusnú hru, nechceš niečo one a to potom narastlo na väčšiu a tak postupne. A aké hry si robil? Tuto na Slovensku, čo si robil? My sme mali takú, že uh, prvú, čo som robil, bolo také, že Elveon, to mala byť taká, že najväčšia hra, akože Slovenska, vtedy uh -huh. sa všetci toto. A to bola taká éra, že Nemci mali veľa peňazí asi, tak do nás pchali peniaze, tak nám narastla akože firma veľká a z toho potom vznikol celý, ako keby taký väčšina tých herných, herného priemyslu teraz, sú ľudia odtiaľ, alebo sa tam poznáme trochu a z toho projektu nič nebolo, hej, to celé išlo do hajzlu. A potom cesto som robil také, že Overlord, to bolo taká ona to nie je nejaká veľká hra, ale robili sme Heroes of Might and Magic oh! šestku. No a tam máme dizajny také, že to doteraz sú tam v tej hre. To sme robili, to sme robili také spolupráci s Maďarskom tu v Bratislave, že my sme mali také, iba že postavy sme robili. Potom som niečo robil aj do Mortal Kombatu, ale to je také iba, že som v titulkoch. <laughs> to je, že my volali ako, že, že pustíš na pomoc, tým ja som robil už nemecku pre, pre Riot, cez takú inú firmu a, a ja som to po večeroch som im to robil ale to boli iba také feedbacky a nejaké malé dokreslovačky, ale sa to povedal, že dáme ťa za to do titulkov, takže mám Mortal Kombat akože záres. To je brutálne. Ale... Aha, že? ešte nejaké rozmýšľam, či sú nejaké... No a potom som veľa A potom som robil tie Blizzardovské, tu Hearthstone som robil, teda to je tak, predtým to bola, že World of Warcraft Trading Card Game. A, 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 Oni teraz to aj s večerom chceli robiť, ja som si stiahol Gwent. No do telefónu. Ale ten je šitný. je veľmi šitný. Je iba dvojriadkový. Neviem, nejako mi to... Ne, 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 ja to nežložo. ja som nehral, ja to neviem. Trojriadkový. Ja Ďalšia vec je, že to aj hrávam, to je tiež taká... Ne. Lebo keď už to na tom robíš, to je keď... Ja hrávam vo večerovi Gwent výhradne, že iba Gwent. Akože v, v, hre, v hre... V hre hrám ne, ja si viem zahrať. Som šampión v Gwente tej svojej hre. Sú to posledné, one. Sú to posledné, čo mi tam chýbajú, tie dva šampióny, najväčšie ktoré vysplniť a chystám sa na to, ale teraz už som kúpil Peťku, takže už sa hrajkám uh, Horizon z Warbiden West a tam je tiež hra v hre, je tam také jak šachy, také, Á, také na takých niečo, je. Hey, kockách je. skladaš mm -hmm. a to ma nechytilo, zahral som si prvú. A Horizon to není nejaká vesmírna? To je taká postapokaliptická, robotická, postapo ah, okay. hej, hej, takých robotických, mm -hmm. krásnych a taká, taká rýšavka no? je tam hlavná hrdinka. To je Sony, no? tam keď ideš ráno do práce, tak pozrieš na vrátnici, že aké nové hry vyšli a to vyfasuješ. To je... Všetky soničko? všetky Sonyčko... No hen tam v onom, v Amsterdame v tej... Fyzicky viem, že chodili a ráno, ráno oné fasovali hry. To sa máš akože výhody v tých veľkých molochoch. Ale zase to má aj nevýhody, samozrejme. Takže no, to som robil a Riot robím dlho teraz a tak. A už som taký, že neviem, že ma to, bav akože to baví ako práca, ale nemám nejaké, už nejaké sny. Keď, si, keď robíš hry, tak máš potom také sny, že chceš robiť v nejakej veľkej hernej firme a, a potom už keď robíš, tak už potom všať už tak to prejde. A nikdy si nemal túžbu ísť do San Fran, alebo do Silicon Valley, alebo proste... Tam, no, kde chcel to som ísť do, do LA, ne? no do LA som chcel ísť. Aj to tak mi akože hrozilo, ale išiel som namiesto toho do Nemecka, lebo tam som mal tak, oný, Six Sixmore vodka, to je taký typek, čo, čo robí len do, do komiksov obálky, že Marko Durdievič, on mal firmu. Aha. A odtiaľ sme robili, tak toto to mi viac vyhovovalo, ako to LA. A potom už som bol moc starý na to, aby som sa dal nahovoriť ísť do LA, lebo tam som potom mal kamošov, čo tam boli a už viem tie nevýhody, výhody, dve deti a no a veľa sa ťa ľudí aj potom vráti. Lebo to je také, že si to je také firma, oni majú super, oni teraz s covidom to moc nepoužívali, ale oni majú taký ten, aké sú fotky, že aké sú ofisy v Google, mm -hmm. tak Riot Games má také, že dve basketbalové ihriska, a tam ti kuchár varí, neviem čo, ale to je, že je to super, ale tam ostatný život máš potom úplne na hovno. Lebo ty prídeš do práce, tam máš obed, večer, olovran, všetko ti navarí a síce si zahádzaš na koš basketbal, ale oni vlastne nechcú, aby si chodil domov. To je to. To je to. máš tam kino, máš, tam sport, no. máš tam všetko a reálne ani nemusíš si domov. Na čo budeš chodiť domov spať? Však dáme ti... A zrazu zistíš, že robíš 24 -ky. No, No, no mhm. tak ja robíš Mesia. úplne 24 ale dali potom chvíľu, mališ zadarmo obed a potom mali zadarmo aj večeru a ja že, hm, takto si užijete domáci život, že? No, Life hm. balance úplne na hovno. No to je presne tá vec, že ono je strašne výhodné všetkých týchto startupov, všetkých týchto uh, aj počítačových firm aj takto, keď si single, produktívny jedinec. No, no, single, a keď ťa to bavíš, že máš ten drive. Vtedy ťa proste milujú. Vtedy ťa vedia. No, zahrať. jasné. A je to akože super, to na také dobrodružstvo je to dobré, ale keď už máš rodinu a deti, tak to ja to si nedám, to proste je oné. A tá, to, ty si tam nie až taký výkonný, samozrejme, tam si a tam sú furt nejaké meetingy. Zajebávaš sa. No, totálne. To je absolútna farma na zabiť, Zajbáva, no, tam ideš na kávičku, tam máš taký len pirátsky bar, si dáš kávičku a neviem čo. A no. zistíš, pol dňa si sa tam prechádzal po chodbe oh. a potom musíš do noci ešte dorábať, čo si nestíš. Tá Ivana, moja pani, robila v najlepšej asi reklamke na Slovensku, hmm. neviem, či najlepšej, no rozhodne najbohatšej. Jasne. No. A mali celé jedno poschodie pre kreatívcov, kde mali futbále, no, ja a tulivaky ne. a vždy. A vieš, ak to skončilo? Celá firma vždy po obede si išla sa vykvasiť. Na dve hodiny boli všetci porozhadzovaní po tulivakoch a urobili nič a chodili domov potom o 8. No. Mm. Lebo proste, no, tak som mal do 6. No, spal som do druhej. <hý> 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 no. no. Ja, jo, ja. Celý deň tam toto rozbiješ. Hej, no. Ja som sa to bál vždycky v reklamke. U nás sa deje som robil pre Mayer McKenna a tam sa nikto nehral. Ja, Protože to tam sme, bolo a to by, by sme, sme to všetko mali, ale nikto to nikdy nechytil, vieš, že do piče akože... Správne, Vede to plejko, nie? My sme to tiež tak Jediné, čo sme robili, tak boli tie nervky, gany, a to čiže ani jedna poriadne nefungovala, tak sme po sebe hádzali tie štuple. <laughs> to bolo to jediné, čo bolo Naspäť, naspäť do Rock Ages. My sme tiež v her, hernej sme sa moc nezadrbávali, ale mali sme raz sme mali také, že Fight Night, to bol taký dobrý oný taký box a to sme sa vždy vytratili do meeting roomu, tajne sme to hrali. Už keď firma išla do hajzlu, vieš, to celé už vidí, že projekt je prdeli, tak o, ideme si zaboxovať aspoň čo. Ale, hey. Teraz repery robia. Čože hrajú? Ale? Nie, oni sa naživo nážiajú. Že si jo, dajú aj, challenge, potom po roka si dajú tréning. aj toto ja, dajú, aby sa poklávajú. boxovali na Xboxe. Lebo to je dobrý box. Xbox. <laughs> a ty teraz vlastne robíš na voľnej nohe? Akože si sa... Teraz robím, na, akože ja som, firma. Ja som akože firma a robím vlastne ja na seba, takže tak viac menej na voľnej nohe, no lebo mal som, robil som akože Nemec, cez nemeckú firmu, tiež som to robil tu, ale COVID to tam tak celé zdevastoval. To tiež bolo, lebo tam veľa tých kresličov funguje tak, že oni sú dosť prepnutí, že ťa to tak extrémne baví. Takže keď nájdeš tých ľudí v tej fáze, keď ešte nemajú rodinu alebo a? nemajú ani frajerku a všetci sú iba zažaratí, že ideme kresliť, tak si vieš urobiť akože firmu a títo, tieto oni... Harvestuješ ich. Áno, a tí že ak to majú robiť a oni tam proste makajú, ako oni a keď ti to narastie na dobrú, ono, tak to funguje. No len potom sa nás, ak bol COVID, že išli do lockdownu a oni mali, že proste malé byty v Berlíne, alebo aj v pohode byty, ale nemal ani frajerku, nič a tam potom ostal zavretý v byte. No tak to sa nikomu už moc nepáčilo a celé sa to tak rozpadlo nejako debilne, takže potom som robil zase sám, ale ja väčšinou tak, robil je to robil To je presne to, že ten COVID veľmi pekne ukázal hodnoty jedincov. No. Pokiaľ máš tvoju hodnotu, proste, že moju hodnotu určuje moja práca, a keď niekto tú prácu vezme, tak zostaneš kokot zavretý sám v dome s tým, že čo je moja hodnota. No, no, no však to ja, no. to. ja to plne chápem, akože ja som mal prvú chvíľku covidovú, som si myslel, že wow, že toto je že požehnanie a za pár, ty vole, dní no. som bol, že dobre, OK, ale moja hodnota sa odvíja od toho, či som úspešný na javisku. No. Ja keď nemám to javisko, ja po mesiaci som, že kurva smutná osoba, no. ale že smutný. Nedeje sa ti nič zlé, ale ani ťa nič ah, veľmi. Ležať v posteli môžeš pár hodín, pokiaľ sa začneš... No, uh -huh. ale toto je proste masaker. No, ja, by sa to, ja som to úplne nemal, ja som že ešte viac práce a ja som zvyknutý byť furt, na... akože furt, že si sám a robíš ty, ale aj tak, aj tak ma to dodrbávalo. Lebo ja som chodil tak, že do Berlína som chodil tak raz za mesiac alebo raz za dva mesiace a aj to mi robilo taký, že inak som f, s, sám u seba a potom idem, a som akože s ľuďmi týždeň a uh -huh. potom sa zase vrátim. A ak to prestalo, tak som volúbne, že a toto je celkom malé. A berlínske ľudia, predpokladám, že sú veľmi super ľudia, alebo Berlín je veľmi super mesto. No taký, akože to je zase, že super, keď, tam, keď som tam takto chodil, to bolo super, ale žiť tam sa mi tam to nebolo až také super. Hlavne keď máš deti a tam... To je, je chaos mesto. No, to je chaos a tiež tam je také, že čakací list na škôlku je proste, že tri roky a podobné a no niektoré veci tam nefungovali až tak dobre a ne, nebolo to pre nás úplne plus také ne, nemecká. sa zapisoval už pri súloži. To že? No, ahej, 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 ahej. Dát, že spravil si sa do mňa, že hej, no dobre. Tak sa <súdňujem> a tak voláme do škôlky. Uh... <súdňujem> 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 Ale bolo to super, len zase som tam už bol tak neskôr, že už som nebol taký, že idem do nejakého klubu fetišového sa dať ošťať alebo niečo, rozumieš? Mali sme jedného, iba jedného takého, čo tam chodil do Berghainu. To boli vždy zážitky, keď došli aj uh -huh. americkí klienti, tak vždy sa ho pýtali, že Alessandro, čo nové si zažil v klube a tam oni mali všelijaké, oni majú tie úplne podivné. Neoné, že proste prídeš v konskej maske a tak fajn. No, každému, čo mu no? Ale Berlin je veľmi slobodné mesto v tom zmysle, že Babilo, pokiaľ, Berlin. pokiaľ druhým, tak si rob, čo chceš. Čo Jasne, je, no, to tam bolo čo Super, pre mňa sme... jedna z naj, najkrásnejších. Hej, to bolo super, to vždycky som pristal. A my sme boli ešte v v takej štvrti, že proste vyjdeš von a tam ide proste chlap ženský šatá, ďalší má potetované všetko, aj pod nebie v hube, takže to bolo super. To, to sa mi hrozne páčila tá pankovosť, ale potom, keď máš že úrady, že ti príde červená obálka, že si oné 3 roky nezaplatil koncesionársky poplatok a v ďalšej fáze už príde nejaký her Hans ti pozrieť domačovo koľko máš televízorov a aj mobil sa ráta, tak to už potom není až taká sranda. Tam sa hrá taj mobil na koncesionárske pomoc. Nasledne tam všetci musia platiť. Akože je to screen, cez ktorý môžeš pozerať Hej, hey, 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 hey. Čože? Ja som platil, ja som platil koncesionárske. Tieto, táto buzerácia bola brutál. Potom bolo, že keď si hľadal byt, tak bolo takéto nemecké, že čo najviac papierov musíš doniesť. Ja som doniesol aj ofotený obč občianský preukaz mojho šéfa, všetko. <laughs> viac viac. Ja, prvý som bol, nedali mi to, že no dobre, tam sa musíme papiere, tu máš môj občiansky, tu ti napíše list, že ja sa so za teba zaručujem a to som ďalšíkrát došiel a tam, bo tam vtedy bolo, teraz to tam asi tak je, že prídeš na obliadko, tam niekedy ješ 20 ľudí, tak to sa to otočí, alebo 30 v byte a ideš a to sú preteky, kto má viac papierov. Ja som vždycky povedal, že a my sme cudzinci, že to je problém, že a to nebude. To ale... Dnes kresby, a to je A on si si ho prelistovať, ale že aha, tu to máte toto. A tá, to, o, oh, dobre, tak proste kto vyhrá väčšiu kôpku, dostane bit potom. Že máte nejaké papiere? Nie, ale tuto mám stek 200 eur Čiže... To je, to... je to papier? Je, je dosť? Očos? A ty si teda študoval teda nejakým spôsobom? To ja, som studoval... ako... ja, ja, som študoval... Preskočili, ja som študoval tento priemyselný dizajn. Najprv som študoval na STUčke, potom na VŠVU, tam som jeho bakalára dokončil. Takže iba také okrajovo. Akože mi to pomohlo v tom rozmýšľaní, keď navrhujem podstavy, dizajnovaní, ale to kreslenie to bolo celé moje také, čo ma bavilo. To sa nedalo, to sa nedalo zabrániť tomu, aby som to robil. Mňa to tak baví. Vieš, že to ma strašne baví. A druhé som robil, že školu, aby to bolo niečo príbuzné, že trochu si zakreslím, niečo navrhuješ a tvárim sa, že keď budem dospelý, tak budem robiť iba toto. A vlastne potom si naraz dospelý a zistíš, že to stále baví a proste tie, tie pokleslé veci, alebo ja neviem, aké je to proste fantasy a tieto a príšerky vymýšľať. A tak som to stal robiť. A potom na škole som zistil ďalšia vec, že som už začal ten herný priemysel a som videl, že na tom si akože z toho budem žiť oveľa lepšie, ako keď budem dizajnovať zástrčky. Uh -huh. Takže som potom jednoducho ma to z toho aké by bolo. Ešte som mal, že vo firme sme mali, že môžem byť akože art director, tak bolo ale podmienka zase šéfa, že nemôžem chodiť do školy tak som potom musel dať, že si preruším a tak a už som bol potom starý a už ma tá škola vôbec nebavila a už chodili ponuky, že čo ich nemôžem robiť a som sa to nevedel dom namotivovať, aby som sa tam... Nieký... Aj máme veľmi šikovných slovakov. Tomáš Danaj, kamoš, čo robí uh, všetkých bratislavských kaviár plagaty, uh -huh. každý jeden brutálnym, tak on, on, čo naposledy viem, tak uh, pomáhali z NBA, posledná NBA hra. Uh -huh. Tam robili animácie. No? Bože, to je... To sú veľa, to je veľa, akože veľa vecí, ktoré sa dajú, že ty môžeš robiť, aj veľa u nás robí ľudí, že do sveta. Ale sa o tom no. nevie, lebo kto by to vedel. Ja napríklad teraz, čo mám producentku v rajote, tak ona je Slovenka, čo odišla do Ameriky, čiže my voláme po slovensky. je akože Amerika volá a ja s ňou volám normálne. To, to, toto, je pre mňa veľmi prekrásna ako keby vec, že ako sa dokáže niekto v podstate z malej krajiny, z malého mesta veľmi, lebo však povedzme si ešte aj tá Bratislava je no. nič. Je, no. nič. Dostať v podstate do, do sveta len skrze v podstate turiť zo z toho talentu čo je proste neuveriteľné. Lebo tam sa dosť eliminuje ten Gabo spôsob, že tak som sa s ním najebal, ale uh, nenajebe sa s týpkom proste. Ne, nenajebe, Kalifornie, ktorý, nena, ktorý nena, tam no. není. No. Ale tak oni chodili sa potom. Musíš prácu. najprv, to... hej, najprv určite a potom je to aj, že sa s nimi poznám. A to je zase naša taká zakomplexovanosť, že tu si myslíš, že ťa nikto nebude brať a tam je to úplne jednotky asi. Tam sú všetci uh. z nejakých prdelí. Alebo že, že povie, že si zo Slovenska, že nikto nebude vedieť, to tiež je taký akože predsudok, že všetci Američania sú zadúbení, kouboji tam mnohé jazdia a to tiež nie niekedy pravda. Niektorí vedia viac, čo sa deje tu, jak ja. Že teraz s nimi volám jedna, že sa zaujíma o históriu a tam mi tam niečo o Azerbajžane rozpráva, že ja neviem, čo, ja neviem vôbec. Vieš, že to je také, oni sú tiež, tam je v Amerike je dobré to, že oni sú takí pomiešaní, tak oni sa na to nepozerajú, že ty si nejaký divný, že si zriti. Oni Ale. každý, ich babky sú odčade, odčade možne. Aj, aj celkovo, že akože Amerika je plná tiež malých rytí. Poveš no, ako, to, že, no že... keď povieš, že si zo Slovenska, v podstate to je to isté, keby že si proste z nejakého... No, no. Eddington, Ohio. No. Ja, no. Takže, no. Fakt. A plus ešte, keď to robíš dlho, že ak, my sme mali, ak sme mali tú firmu v Nemecku, tak tam ti chodia medzinárodní ľudia od všelika ďal, lebo to bola akože známa firma. A to je sranda, existí, že sú vlastne všetci rovnakí, lebo my sme všetci vyrastali v tej istej dobe, už bola tá globalizácia, ano. všetci hrajú počítačové hry. Takže dojde tipek z Hongkongu a s ním si viac rozumiem, jak so susedom. Potom dojde z juhoafrické republiky. Ďalší takýto je také, že si s ním dva dní a už sa pozná. Tia, akože kamoši, lebo máte vlastne rovnaké záujmy. Hej, Eš. lebo odkedy je internet, všetci môžu mať rovnaké záujmy. No. Mm -hmm. Proste tak to je. Potom, Potom zistíš, že jeden je neviem, nejaký žltý, červený, rúžový a ty ani nevieš, si to ani nesníhneš nevš všimnúť, že je nejaký divný. Všetci sú červení znutra. No. Všetci sú červení <laughs> znutra. Dá <laughs> Takže to je... to po je... jedno. Čo si myslíš, o čom bol ten noni? Uh, Vinetú. Oni dali si takto ruku, ale v podstate on len zobral tú, že a fakt červené. A zmizol rasizmus z toho filmu vtedy. Aha. Ale tak sa šíril AIDS. Čo? Že dvaja Nemci sa porezali v Chorvátsku a si to a tam chytili hociutali. si ruky. Dvaja Nemci sa porezali v Chorvátsku na jazere a chytali sa mi z nejakého úplne iný film. Ale <todstľad> <kúpa iný> <todstľad> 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 <Tá> To je pravda, to je pravda. Táto klasika. <todstľad> ináč. A teraz boli nejaké výhrady proti Vinetúovi, nie? A teraz už budú proti všetkému, kámo. Reálne už teraz bude... Teraz už nenájdeš vec, proti ktorej nebude mať niekto výhrady, ktoré vieš vyhľadať. Kedy si to povedal ožratý v krčme a bol za chuja pred štyrmi ľuďmi a maximálne doma pred ženou, keď to zopakoval. Teraz tým, že to vieš napísať, a -a. už je to vyhľadateľné. N neexistuje vec na svete, na ktorú nie je hejt. Normálne aj deriu, tisíc euro andav. Alebo máš také, že hoci čo vymyslíš, tak aj to si vygoogliš a to existuje. Že... A už je na to... A potom hej. ďalšie je, že, hmm. že, že keď to existuje, deris pornofit. Áno, že, to, že nájdeš, to, to, že to je nejaké pravidlo koľko? Neviem. Pravidlo 40 koľko? To je nejaké neviem, pravidlo Neviem, ale je fantastické, keď si, on, keď si nájdeš nejaký, že ti niekto povie, že vygoogli si, že kadylaky a draky si vygoogli, že to sú draci, ak nakladajú do výfuku kadila. No, jasne. <rý> a, to a, a tam tý, už pod tým, tým už tam pod tým je prvý hejt nekoho to, to, Podľa toho výrazu kadila určite sa nikto nespýtal, či môžu. Hashtag rape. Hejt je tam určite. <rý> Toto je naozaj sná vec teraz. Reálne už ne, neexistuje vec, na ktorú není hejt. Lebo no, je to ľahké, je to rýchle, je to proste... A je to e, nám prirodzené. Len si to bolo prirodzené, že si zamachroval pred svojimi ľuďmi, aký si frajer, že ja nepozerám také bydzojiny. Ja by som to lepšie napísal. Teraz sa dne započítač a je to tam navždy, čo napíšeš. To je, jo, a to je tá vec, ktorú si strašne veľa ľudí podľa mňa neuvedomuje. Uh -huh. Je tá dvojsečnosť toho aktu. Podľa mňa to umre, ale s touto generáciou, lebo tí mladí, čo vyrastajú už v tom, že ak ja mám deti, tak oni podľa to nebudú vôbec tak riešiť. Vôbec ani nebudú riešiť tak internet. No, ich, oni úplne inak to, to vidieť aj na tých sociálnych sieťach, že začína byť skôr populárny nejaký TikTok, kde nič nekomentuješ, lebo tie Aha. sprostosti, také tie, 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 vojny na Facebooku, čo u nás babky sa tam, to si tam nadávajú, tak to už vlastne nikto nerobí z nich. Málo čo. Už len povie, že toto uráža túto skupinu aj ja, no, to, to proste nejaká generácia, tá druhá podľa mňa to už sa im úplne vyhne tieto. Áno, ja napríklad osobne si myslím, že Arturko, môj rok, rok Bobor, tak nebude ani chcieť používať tieto veci. Lebo Ojej. to používame my. A hoci čo, čo robili naši fotrovci, prirodzene nebolo pre nás cool. No jasné. On keď uvidí Ivanu sa natáča tretíkrát, ty vole za vylec v Tatrách, no tak už sme ja. tu, na to zvládol, tak on za to že mama do píči. No môj, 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 syn, môj aj knihy číta radšej, jak to no ne. Akože máme videohry, to ja, ale ja som zase, tým, že ja sa význam vo videohrách, tak som taký, že viem, že čo, čo, čo je dobré na hranie a čo nie je dobré na hranie, ako keby. Vieš, teraz je také zase, že... Čo je dobré na hranie? No, aj viem, sú hry, čo ti rozvíjajú, no? aj, ja, že prvom. sa naučíš, ja neviem, že po anglicky, ja som sa tiež veľa naučil z po anglicky, alebo sa naučíš... Doteraz Diablo 2, nie, Diablo 1, ma naučilo oveľa viacej slovíčok ako teta Jasné. na angličtine. Lebo mm. ti dajú, že prečítať anglickú knihu, to ťa nikto nedokopie, keď si malý, no. ale hráš hru a tam je niekedy text, jak v knihe. A, to a musíš taký, to prekladať. Taký chtiť, že to chceš vedieť, čo ja. hovoria, že to, to sa naučíš. To je... Ja Diablo jedna vďačím no? za väčšinu mojej angličtiny. Dekard Ken bol môj pán učiteľ. seriózne vážne. A potom až také tak, tiež strategické rozmýšľania, všetky stra strategické hry a tak, že hier, aj takých, kedy si to bolo vždy brané, iba že strašné, neviem, aké hrozné hry, ale strašne veľa je hier, podľa mňa. To, to teraz to je, ten prekrásny argument. A, zaz... a celá Amerika žije prekrásnym argumentom. Uh, deti sa strieľajú v školách, lebo hrajú agresívne hry. Mm -hmm. On celý deň sa striela na počítači v Overwatchi a v tomto a potom on ide a vystriela ľudia aj v reálnom živote. Môžu za to hry. Moja otázka je Európa hrá tie hry tiež. <laughs> My nestreľa, nemáme no. žiadnu zdrelbu. Nemáme nič z toho. Nema... No, ale to, že to už... nula celá nič. Pani, ani neviem, či to už rieš, Aha, Alebo... Na to boli nejaké psychologické výskumy. a ja to sa aj. vôbec nepotvrdilo. Vôbec, nepotvrdilo práve, ani... že to sa opačne deti, ktoré potvrdilo. hej, hej že, no. že, že, hrajú majú menej agresie, lebo si ja, vyboria Teraz je bola pandémia, ja som si stiahol dúma. Toho novo, ter... oh, ten... Post... Ne, ten predním. ten pred ním. Ten pred ním. Ten, je taká tá arenovka skôr. Hej, oni urobili z toho, že sa cítiš, že v tom starom, jak v jednotke, len je to nové celé. Není to teda ne. Ne, to je ten prední. To... Ja som si akým sa dostanem k hre, tak to už je druhá, vždycky druhý diel. Teraz je Eternal, ale tá predtým bola taká, že im tam robíš tie slony a to je tiež to akože násilie, ale je to taká celá sranda. To je strašne katarzia pre mňa. To znamená, proste odchádzam s úsmevom z práce. Dobrá nálada. Násilie je obrovská prirodzená vec hociakého človeka druhu z homo sapiens. A tak, Prirodzené. Máme násilie... na to špeciálne žlázy. No... Vyvinuté, ktoré ti vylučujú šialene zložité kombinácie hormónov v presnom a týchto akože nemáme adrenalinovú žľazu len tak. Ty máš zažívať a vidieť násilie. Ty, to máš. Ej, ale rieš... to je také násilie, to je takéto srandovné násilie. No, no. To je, to je to tá no, no, je... neostaneš traumatizovaný, hey. ale stále máš ten spúšťač. To je také, prečo pozeráme horory. No, no, šio, ja, ty sa do, potrebuješ bať. báť. Do, ale nenechám sa naháňať kokotom v parku. Naozaj? <laughs> Proste nie. Hey, Kto keď... má v bezpečnom prostredí, kde ten mozočík to spustí a ty si, ho lepšie sa mi spalujú. To všetky tieto veci. Akože my... Ľudské telo je, je aj, nastavené na to. Tie, tie, alebo že nejakí, že metaloví fanúšikovia a oné pankači, tam sa ja nikdy nebojím v tých, oné, pre mňa sú starý, najväčšie násilie, čo som videl, bolo raz sme mali, že ideme na koncert Davida Getu, čo som ja nechcel za ani moja žena, lebo sme tam akože opatrujeme mladú dievčinu, to boli to strašné. Ja som sa tam tak, cít, som sa tam tak bál. To Nikde, inde, oné, ja inde, a ah. na nejaký, ja neviem, že, že tí ľudia vyzerajú divne, ale to, to mi vôbec, to som že ah, oh, to sa cítiš doma. Mňa to hrozne má toto. No, tie, na to pankáči bylo, ale... deťom bol taký kľud. Ja to tu je vždy tak. Popičovka, je ja hrozné. Ale ako náhle prídem niekde, kde sú dopičí. Uh, sú. Mikinári, ne. one, biele oh, tenisky, to, to, je e, najväčší bordel vždycky. to tak, to je, to je moja. Už aj poslanky nesabijú na hibabových koncertoch. To, je na... to, je, to je v podstate, to bola moja subkultúra a bolo to, že všetci ťahajú za jeden koniec proti policajtom, proti establishmentu, proti rôznym veciam. Reálne hibopové party sa robili tak, kvôli tomu, aby si zakryl, že cez deň sa malovalo. A že v noci sa išli malovať vlaky, alebo tak. Cez deň sa urobila legálka, urobili sa steny, potom bol koncert, polka z tých ľudí sa vrátila niekedy v strede koncertu a mali zbombený celý jard vo zvolenia, alebo v Bystrici, v Krupine, kde. A, a reálne to malo proste čaro, tam tí ľudia držali to, spolu, to bolo, že Braško, je ti zlé, tak ťa odnesieme na vlak, všetko toto teraz... Kámo, môžeš byť rád, keď ťa niekto ne nesnečne ti iPhone eh, hneď Aha. a, a nepredá to, aby mal na, na koks, potom a tie decka proste sú iba, že uh, a myslím to v tom najhoršom slova zmysle, čo myslím, mm. lebo to je moja subkultúra. Uh -huh. a, a dopíčo teraz, akože môžeš ísť na modré hory a na veca s kapelou bez toho, aby si sa bál, že tam ten nejaký 14-ročný ty vole nedobodá. Ale ináč, ty vole, chod na dms chod na Separa, skús to. Uh -huh. Chod na Gleba, ty vole, niekde vonku. A pritom sú to v podstate veľmi uvedomeli interpreti, ktorí sú starí, jak my. Zažili si staré časy a oni sa spodia kúkajú na to, že jak tam tým deťom jebe. Však tu teraz aj čo boli v Amerike, ten no, no? oni Travis sa tam ušlapali, lebo oni vlastne robia teraz akože mošpity, ja, ja. ale oni, to je taký iný mošpity, ak my sme chodili no že na hardcore koncerty, tam vedeli byť úplne, že tam to bola akože miestnosť, ak toto tam bol koncert a celý, celá bola mošpit a nebolo žiadne pódium a tak, lenže že to sme boli ešte, že strejdeďáci, čiže nikto nebol ani ožratý. Nikto nie, A tam je. bolo, že

som skončil, mám v peči, mám 33 ja mám v peči, mám tu uh, decko, Nie, nie, nie. I ja už napríklad referské koncerty iba do backstageov. Otvorene sa priznávam, uh -huh. iba do Backstage, akože pozriem, či šlo všetko, ale viac menej... A, a je to strach. Ja to otvorene priznávam, mám strach. Lebo proste je tam šialene veľa testosterónu, uh -huh. ktorý proste tie vole tam kypy tými vyfetovanými ušami von. Uh -huh. A je to škoda, je to obrovská škoda. A to možno, že možno si iba starý. To určite. To je, to je veľká súčasť toho. Ale aj keď som bol mladý, som nebol bytkár. Ak... Ja viem, ja že... viem, však ja to tiež tak si myslím. Bál som taký, sa, ale... bal som sa, aj keď som bol malý. Čiže no, no. len sa to zmenilo. Ale zase to je tiež také, skončí tento trep, tak uvidíme, čo bude potom, vieš. No jasné, ja neviem, ja som nikdy nebol nejaký moc na hip-hop akože po, ja, ja, som, nejaký počúval aj slovenský, ale menej, no. Ja som bol vždy skôr nejaký, že hardkorová nejaká ona komunita, tieto metalové a tak. No, vážený divák, ak sa ti toto páčilo a páči sa ti naša práca, môžeš nás podporiť na Patreone. Ak nej nevadí. Je to plne dobrovoľné, vôbec si s tým nerob stres, vôbec chill. Ale ak áno, Patreon je tá cesta. Alebo ešte buy me coffee, kde sa nemusíš registrovať, ale môžeš nám iba tak každému kúpiť kávičku. Tak. A už teraz čo Nech môžu pozerať. Dobre. To je úplný krek. Oni majú umelú inteligenciu, čo ti vyhľadáva. To, to je čistý heroin. To je čistý heroin. To, to je normálne, to je... ono mozog, aby ti spúšťal to tie je, veci. To je hacknutie. Oni ti úplne hacknú, čo sa ti bude páčiť. A už je to, to, že Aička to rozhoduje, že to už nie je ani oné. A to normálne, kámo, ešte to spúšťa tie najprimálnejšie Aha, proste. To bežci a povedia oné. Zistia, že máš rite, tak idú rite, jacky no, ja. rite. Kto nemá radrite? To je doslova nemožné nemať radriť. Mm -hmm. Len čisto evolučné proste. Oni už sledujú také, že jak dlho sa na to pozeráš, že už to no. teda nevieš to iba, že musíš na niečo kliknúť alebo tak. No, Frank, ti povie. No TikTok je nová generácia sociálnych sietí, lebo v podstate Facebook a Instagram funguje na tom, že čo majú rodiť tvoji priatelia, ale... No. A ty si vyberáš ten obsah no, v podstate no. ešte stále, ale na TikToku je ten obsah servírovaný algoritmom, no, no. to už je úplne nová no, no, generácia. No, to je to brutálne. Preto je to taký, že to je plne úplný, že oblbovák, totálny. Ľudia na to vedia stráviť hodinu. No, vieb, no. Hodinu. No. Hodinu. Hm? hodinu. Hodina je v pohode. No aj hodina nič není. To nič není, ale to, je, to je dobšie, sú 8 hodín na tom zdravia. Že... Hodina to sú že dve epizódy Farma Extra. <gül> hodina, <gül> Ještou, radšej, hodina neviem, mám za... Zarobené... TikTok. Mám na, na TikTok. Na, hypotéku tik, mám odrobené. Reálne mám odrobené, ty vole, na, akože... radšej, Za... <laughs> a neviem, čo je väčší mozgový vyplach, teda to z... neviem ani povedať. Nie len akože, čo sa týkam, našej produktivity. Ja no produktivitu ti to Ja obne, proste ja skurvý. neviem, ne, ja ne príde, že zajebať hodinu, mi tak ako som teraz. Ale to presne nepríde, ne, že ale to nie, príde, to nie tak, to je proste ty ideš na hajzel, robíš čo potrebuješ, pozrie, pozrieš si pár minút TikTokov, ideš, ja neviem, ne, pa, si pa, viem, hadečke, pa, si padne, TikToky. padne mi komp, tak sa reštartuje, tak si pozriem 2-3 TikToky, lebo to trvá pár minút, ja. vieš, proste, hoci, čo. No aj len potom si ideš že pozeráš film a keď ona potom to pretáčaš furt, lebo ten ešte sa sústrediť. Jo, ani toto 10 moja pani, takto. No? ona dojde. Miláček, dneska by som si chcela pozrieť ten o tej kráľovnej. Ja viem, že teba to nebude baviť, ale že pustíme si to dobre, lebo je to to jedno... No im je, že zlastne, na není problém. Akože ja jednou rukou si takto dávam tie hace O, jasne, hocičo. A pozrieš sa, za pol hodinu sa pozrieš a No jasné, no. A ty že ty si chcela pozrieť, však ja viem, bože, však ja sa tam nede. <laughs> oproti tomu čo máš tu jasné že sa nič nedeje, no? lebo máš zábery padajúcich budov, ľudí mm. skáčúcich toho, kokot oproti tomu čo tu máš, každé 3 sekundy punchline vizuálny, jasné že sa tam nič nedejí. No. Jasne, že je všetko nudnejšie, lebo proste máš nastavené na 2,5 sekundy, nice, dostať odmenu do mozgu, nice. Mm -hmm. robili, nice. No, to robili kedy... To, to nie sa na no, to nechyti, A však tam oni zamestnávali tých, tých, jo, čo tých jednorukých banditov, programovali v Las Vegas, vieš, vedia ako, že vedia, akože najprv to bolo tak, že to robili ľudia, že vymýšľali tie algoritmy, aby ťa to nelákalo. A teraz už, keď je to ajčka, tak to už je úplne v prdeli, lebo to ti hekne mozog úplne jak nič to si to niekto bol, že ty si jak práveký človek a hento je proste technológia a na tvoj mozog funguje na úplne jednoduchý več. Áno. A strašne dlho ešte bude. Na toto my nemáme obranu vôbec. mm Jediná obrana je, že to nebudeš robiť vedome, že vieš, že čo to s tebou robí. No. Ja keď nejdeš, že všetci sú na sa museli prestať fajčiť, píť. Oh, že no, nefačia všetci, nech sú všetci na heroine, no, tak sná. A niektorí sú na TikToku. No, však no, a nie sú všetci ešte. No ale že TikTok je teraz už že primárna vec, to preko čísla mi to prekonalo. Facebooky. Všetko, ne? Ho? všetko. Hm? Preto z Instagramu snažia urobiť druhý TikTok. Hej, hej. Už mi tam To je k... totálny rečiť. bullshit ja, ja skôr vidím, ak niekde budúcnosť, tak možno v tom YouTube Shorts, lebo budú platiť kreatorom za YouTube Shorts. Neviem ako. Mm, a si, ale reklamy. už aj TikTok platí, neplatí aj TikTok. On platí tak, že musíš robiť také hlúpe live streamy alebo takéto niečo a žobrať v podstate donaty. Ale, ale YouTube chce seriózne deliť revenue z reklamy. Aha. Neviem, ako tam budú servírovať reklamy, priznám sa, lebo to sú v podstate kratušké videá. No, na čo si budeš pozerať nejakú reklamu? Aha. Takže musia byť aj tie reklamy kratučke. Ale bude to zase spôsob, ako, ako zarobiť peniažky, čiže to im, to im vychádzalo doteraz. A podľa mňa YouTube celkom dobre má aj tie dlhé formáty, tam už niektorí, tí, že, čo robia veci na YouTube sú super, to je normálne, že kvalita, že slovenská televízia to robí dvaja ľudia alebo tak akože to, to, ale je to vždy teda zamerané pre nejakých prepnutiakov, jak som ja, že ja neviem, celý deň doma kreslím, tak, alebo teda v, v ateliéri, tak si tam pustím niečo a ja neviem, rozoberajú nejakú blbosť. YouTube je super platforma. No, dlhé videá proste nemá až konkurenciu. To, je no. proste buď obrovská produkcia Netflixu, mm -hmm. alebo si to pozrieš iba na YouTube a, a nič, niektoré sú... nič mm -hmm. A niektoré sú také, že iba audio. Napríklad super milé bolo, že jak keď robím tie nové projekty, tak tam býva, že tie nápady ne sú až také výborné, akože mne sa to až tak nepačí, tak je napríklad, že Warhammer to je taká bona britská táto a tam je jeden týbek robí robíva videa o lore Warhammeru a rozpráva tie príbehy vymyslené, to je super. To je super ukludňujúce, lebo to je tiež, že nič s realitou to nesúvisí, lebo zase s realitou budeš pozerať furt niečo o vojne, hen to je tiež akože o vojne, ale nejaké vesmírne, je celé to vymyslené a je to proste trhlé a je to super. Mám tývka, ktorý fajči cigary. Máže 40-50 videí Aha. na každé video. Aha. Sadne si pred jednu kameru, rozsľasenú a ukáže cigaru, odbali, zapáli a fajčí ju potichu, tak po pol hodine sa ozve, že dobre, no tak cigara už sme v tretine, je tam cítiť ten orieškový finish, uh -huh. že bude, ešte to iba začína a zase ticho, bavka a kúka sa ti do očí. Po hodine, dobre, už sme uh -huh. v polke, už je to cítiť. Geniálne! Tých 50 ľudí, ktorí to so mnou kúkajú, sú že najšťastnejší ľudia. A ty mi hovoríš, že ja zabijám hodinu na TikToku denne. Ja to preklikávam. ja to preklikávam. Už má kapitoly. Už slova kapitoly. Tak, jak my máme v nebezpečnom obsahu, že čo sa deje, každých 5 minút, Kubo robí to Teo príbeh o to, toto, toto, tak typek mám proste, že... Middle. Middle to end. Teraz dymí viac. A je to akože... Je, pre... ako, je tam ten oné ASMR, že to je tak, ako, že tam počuješ... Je že kú... Bavka do mikrofónu. Nie, má, že má úplne šitné. zle ho počuješ, mm. celé zle. Ale je má to ako hobby, lomeno vec, ktorú proste Aha. dáva von do sveta ako know-how a vzdelanie. A tým pádom, že to nechce mať monetizované ani nič, mm. je slobodný. To je proste... Pokiaľ nenabádaš na vraždu alebo na niečo, ten YouTube ti to nevymaže. Môžete stiahnuť to, že bude to menej ľudí vidieť no, celý jasne, jasne. tento algoritmus, ale tá v podstate je ešte stále veľmi svetá, ako keby tá mm -hmm. integrita toho. Mm -hmm. A keď, keď navádzaš ľudí na vraždu, tak aj chodné ruské stránky, alebo kokotiny, <laughs> alebo pedofíliu. Ale fakt, za aký Berlin, pokiaľ nie... druhým, <laughs> uh -huh. YouTube ťa nechá. Budeš chudobný, jak chuj, no uh -huh. si na začiatku povedal, dajme tomu fakt, alebo to, mať rakovinu plus celý uh -huh. deň cigary. Alebo ešte sú aj také tie výborné, že chlapci natočia miliónové video, strašne veľa do toho investujú a niekde vzadu majú knižku s, e, s komiksom, na komikse je ženská e, s holými prsiami, tak celé video demonutí. A my sme mali dokonca nejaký takýto problém, než ne? Frank. My sme raz mali isto na Svetko Liehovich, si pamätám, že keď sme mali video, že stvorenie ženy, tak zadu bol obraz Adama a Evy. Áno. A to nám demonetizovali. V Lúživčaku sme, ma... Meniť. Áno, áno. sme mali problém s tou telkou, lebo tam bol majetok BBC. To, to je, áno. áno, ježiš, áno. áno, áno, áno to takéto, že násilie je v pohode, pokud sa tam nenadáva. My sme mali, z starého Lúživčaka, sme točili u mňa v obývačke a keď som kúpil telku konečne, tak sme vzadu v telke som vždy púšťal niečo ku téme. Áno. Že keď sme mali nie, niekoho, bol tam záber púšte, bo ma tak tam BBC. záber púšte. Doslova len som, že mm. že chcem mať pekné pozadie, tak dal som, že záber púšte a pauzol som mm. to. A to bol nejaký BBC dokument. To to na a oni našla. nám to našli a, a chceli nám proste niečo urobiť s tým videom, či čo. Lebo bolo vzadu proste fakt centimetr krát centimetr púšte. jak toto to vole, vieš. To, to automaticky sa robí. To je masakér, oh. to je úplne. Ale stále, ja budem youtube šialene, proste asi navždy dôverovať ponad všetky tieto divné platformy, uh, aj tie české, tie akože moje video bude navždy, to povedzme si otvorené, to Čech si nikdy nenechá zobrať a FreeVideo.cz A tak moje video sú kurvy, oni, one. oni. Sú oni zálezlý. tam pozverejňujú veci, ktoré nie sú ich, je neodpisujú ti na, na maily, polopirálke je no. FreeVideo no. nie sú porno? Čo? Áno. To sú všetky tie, čo ja viem, ale ja akože doslova hovorím random názvy. Free video, moje video, všetky tieto hoci, čo... moje video sa z... mi zdá, že je normálny videoserver, kde sú hovadiny, ale free video sa mi zdá, že je pornostránka. Tak, Môž byť, akože môž byť. Ak hej, tak klobuk dole, klobuk <laughs> dole, že to není tá česká pirátska stránka. Klobuk dole. Niekedy je dobré, že niečo porno vlastne. <laughs> Je to porno? tak naj, zadaj tam prosím ťa Cadillac a dinosaury. A to nie je to, to, sú obrázky. Cadillac a dinosaury sú obrázky. Ale kto to musel natočiť? Pokiaľ... A to je možné, no. Ježiš. malo dosť pozrieť na obrázkov, kde si... to natočil, come on. Už teraz je niekde štvorka vonku. Spielberg. To... <súr> Tajne, o ne. Keď môže byť jurský svet, už neviem, koľká tká, vieš. Tak Suzuki Treba to ozlašniť. Malý Swift uteká, tak dobre. <súr> Ty si povedal, máš ateliér. No ale som zdávala že kancelária, chcem to vždycky som chcel mať ateliér a zistil som že stačí keď tu budem inak volať. Aha, čiže normálne je to, ne, není to niečo presklené, kde máš e, je to normálne, že taký... plátna naťahané. A... a... mám tam plátna, ale tie sú... Ty to... si, ty, ty, si myslíš, že me mezonet. To je to, že Gabo si no, no, je to také... ateliér a bratislavský mezonet a, s preskleným ne, ne, vrchom. Áno, áno. Ne, ne, to, to so z... v Bratislave 4. Všetký no. na Jakubaku. No tým, že oné, tým, že robím vlastne na počítači, tak je to taká vlastne kancelária, ale teraz už robíme aj na papier, takže mám tam nejaké stojany, len teraz tam mám bordel, takže musím musím to tam nejako toto, ale je to také akože miesto, kde chodím pracovať, aby som nerobil doma. A to mi povedz takú vec, že keď robíš na papier, no. tak robíš ako? Normálne, že prvotná kresba ceruskou, Rusko, nejaký no, formát. No, ja, som zase, to je, zase, ja som taká ako, že ona je komerčná táto, ľahka uh, ľahká žena. No, toto mi povedz, aký je ten ja, rozdiel ja medzi som, tým. No, to no, to tej, to tým, umeleckej aj to, aj to, aj to, malby. To, potom, robím, potom, no, to je to, že aj to robím komerčné. To. Aby som mal ospravedlnenie, že nemám, že, že to není iba že, hobby, alebo že to robím zadarmo, tak to robím na také menšie formáty a ja mám takú agentku v Anglicku, čo to predáva. To sú komiksové tie, Čiže buď sú to komiksové obálky, čo si ma niekto akože objedná cez ňu väčšinou, lebo ona má akože kontakty. Čiže niekto nakreslí komiks? No, no lenže v Amerike vychádza komiks, teraz vychádzajú viaceré, teraz vídu mm -hmm. aj nejaké vyšli a oni potrebujú veľa obálok, lebo v Amerike sa to zbiera, tí zberatelia majú rôzne, teraz je, že každý obchod väčší má svoje Takže oni mm. potrebujú, že vyjde jeden komix tam no aj ten zošit a tá prvá obálka bude mať, ja neviem, 10 verzií. Tak to potrebujú. Za teraz deje napríklad komik to robilo, napríklad no. tomu chladu. To sa nevieš dozbierať to potom toho. Čtyri obálky, obálky, no. no. To sa a potom sú všetky špeciály. a ja neviem, tak čierne diery znova. No, mm. Takže tam robím. Tie, a tie robím, že to robím moje na papier a tie sa potom tie originály predávajú zase. Ja, že ty vieš streliť ešte aj ten originál. No, že ja, Podľa tohto je urobená tá obalka no, no. a ty predáš. A potom to ešte strieľaš nebo. také, že ešte robíš, že, že si to robím iba tak pre seba, že cvične si namalujem. Ale nenamalujem si les, ale namalujem Spidermana, tak sa to môže predať. A ty môžeš namalovať Spidermana, keď nie si autista? Môžeš. Spidermana? Tam sú také, že dokonca sa dajú aj tlače robiť z tých spidermenov, ale musí to byť že nejaký obmedzený počet a tak. Ale keď namaluješ, tak môžeš predávať tie, keď je to originál. Mhm. Uh -huh. Nemôžeš to robiť, že to urobíš, že to na, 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 dáš na trička napríklad. To už nemôžeš robiť. Jasné, čiže môžeš iba to jedno dielo predať. No, to môžeš. A ty tam v Amerike je na to celý taký ten trh. Oni majú svoje stránky, je to super, to je ako keby v trh s výtvarným umením v takom malom a je to také trochu, mne sa to zdá také, je to také viac ako keby punkové, že môže byť aj nejaký, že ja neviem, si inštalatér v New Yorku a v jednej miestnosti máš zbierku doktorov, dúmov a, a tam si dávaš tie obrázky. Mm -hmm. A kupuješ si svojich takých obľúbených autorov a ona tam si toto, ne, taký typ je ja, potom točí videa na Facebook, jak to odvaluje, že čo, to, to sa mám to, má, to za sebou má tieto. Ale má že nejaký, že by mi posielal nejaký ujko, čo má, ja neviem, že štyri svoje ofisy a má tam nejaké starožitné nábytky, ale mal rád komiksy, keď bol malý, uh -huh. tak tam na stenách má samé. A tak to je super, no. To, je, to, to je taký, on je taký divný, taký ako keby nejaký subkultúr a potom chodíme teraz, teraz idem do New Yorku zase s tým, že ideme ako že ideš na tie festivaly, tie komikony a všelijaké mm -hmm. sú všelijaké, v, onom, v Švajčiarsku sme boli a to chodím s tou tou akože agentkou, ona je taká, že mladšia a tam chodíš a tam kreslíš, tam si ťa môžu akože ľudia najať, že čo máš nakresliť. Dobre. A ty si známy ako Michal Ivan vo svete? No. Dobre, <conclusions> <sledzbies> hey, som ja sa pýtam, že ty pre prezilku, nie? Nie, nie, tak to je známy, no, čo ja viem, to je tak ťažko povedať. Hej, no ja to robím už dlho, takže mám tam, tam niekedy si známy, niekedy, keď máš tu, že mám cez ňu, tak vlastne ona je ako keby tá agentka, čiže ona zastupuje to, že napríklad na sociálne siete veľa robiť a tak. Uh, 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 a ja komiksov som robil málo, ale robil som aj nejaké americké, takže mám tam nejaké také zárezy, že som robil tie obálky ace, cez ňu. A to sa trošku snažím tak ako keby rozvinúť viac. No. A, a čím maluješ? Ja, takže akrylom, mm -hmm. tušové nejaké veci som robil. Ono je to také, že to vždy znie, tak ak ja si kúpim dobré farby, ale robím to normálne že na kuchynskej linke väčšinou večer, keď deti idú spať do pary, ten ateliér, tam hodím mali cez deň, ako do kancelárie. Ži, ži, žiadne ateliéry, hej, to mám v kuchni. Ja odhrnem cesnaky z kuchynského pultu. Akože moja žena má s nami dobrú trpezlivosť, lebo aj deti. Potom máme také, že detské akrylové farby a moje. my to tam celý ten byt demolujeme. Kuchynský stôl už je celý zafarbený, že je tam taký ateliér. Takže hm. je to také, oné, no. Potom predáte aj stôl, čo však. No, hej, no. Malecké <laughs> dielo rodinné vznikalo v našej kuchyni po dlhé ročia. To také, že no, takže deti malujú, potom ja. Aj, aj to, že aj, ak oni začali že viac tak kresliť, tak aj to ma tak nalákalo, lebo to ma vždy bavilo. A už keď to na počítači robíš strašne dlho, aj tie práce sú vlastne podobné, tak ťa to začne tak, že si vyčerpaný z toho, že ťa to už tak nebaví. Tak ja ten to ma znova nakoplo. A potom mám tam, že tých svojich všetkých idolov, čo som mal rád, že ich môžeš stretnúť. Vieš, že ideš na tie mm -hmm. festivály festivaly a bývame spolu v hoteli a neviem, Louis Royo tam bol minulé a John Howe to je ten, čo robí tiež do pána prsteňov. Tak to, to nemáš nejaké veľké s nimi rozhovory, ale aspoň ti povieš, že oh, super veci ja neviem čo asi, je, tak 15-ročný myško sa teší, že oh, oh, to no super, je super, vieš. No, <laughs> jo, jasne, no. že akože. A tak to aj. je také, no. A to je tiež všetko, tiež to je, že, že ako keby tým, že som ho robil v tej nemeckej firme, v tej Sixmore vodke, tak tam som mal takého kamoša, on je že, Gerald Parel a on je taký komiksový kreslič. Čiže on má akože celkom meno a to cez neho on ma akože odporúčil ďalej a tak. No, čo to je také? A že nikdy si nekreslil tak, že komik celý? Kreslil také iba, že svoje, to robím väčšinou iba, že také príbehy, že to taký český časopis vychádza, že ARG tam niekedy mám, teraz v ďalšom čísle budem mať. A to sú také, že robím to ako keby pre seba. Lebo no, mi sa to strašne páči, ma to baví, ale to je strašne... Robota. Prosha, robota. A je, je to tak, že... Ten na výkon, hej. Ten na výkon je úplne na hovno. Každé jedno to okienko je v skutočnosti, že veľký obraz? Ne, to môže na počítači. tak môžeš, no, záleží, robíš, Je nejaký pán, ktorý takto robí celé komiksy. Môže byť, no. Môže, no. Že každé jedno z tých okienok je no, normálny by, by, bývajú taký, no. Ako, že... tam predať, zjavne? Tam záleží, aký si, že jak to robíš, no. Tí americkí robievajú, tam to film fungovala taká manufaktúra, že jeden to kreslí ceruskou, druhý tušom a tak. Ču, ču, ču. Ano, a to, áno, áno, presne. Že... a celý tento Marvel, o a DC a Oni mali, a ako keby než také než... presné, že fabriky no. na, na, tie komiksy. No, oni mali, a nieká a väčšinou vždycky aj z toho vyšli nejaký, že Stanley robil taký, že Jack Kirby robil veľa vecí a to bolo po ani, on furt kreslil a ten vedel robiť, že tri strany za deň. Oni to potom museli strašne na rýchlosť, aby sa to zaplatilo. Ešte keď to bol taký, že to bol úplný treš, preto Stan, sa nevala Stanley, on to je jeho prezývka, aby neostatní ľudia v banke nevedeli, že toto je ten šašek, čo robí komiksy. To tiež sa to hambili. A Takže, hej, a, bo, a musíš proste mať ten balans toho, že aby si s tým dokázal zarobiť peniaze a aj si neumrel od tej množstva práce, takže to je trošku náročné. Ale dá sa to, ale nemám nejaké úplné cíle. Tak teda to, to, že robiť nejaký dobrý komiks je super, ale to, to je tá predstava každého, že vždy, že si pozrieš ten dobrý, ale nevidíš tie sračky, čo ostatní robia. Mm. Vieš, niekedy ja, ja keď robím obalku, tu ten komiks obrečí že to keby mi niekto dal, že to mám kresliť a ja proste mesiac strávim týmto sračkou. Zaj, neviem, Ako je čo? to možné? lebo to je, by si povedal, že, že ja neviem, že televízna produkcia. No, tak môžeš byť, že televízna produkcia, že robíš Breaking Bad seriál, alebo môžeš robiť, ja neviem, aké sú diatelku, ja nejaký úplný. no. Ale to, že ale vždy mňa, fascinuje na tom to, že keď je kolektívne dielo v slabé, vieš, že je za tým kolektív. Keď no. je slabé dielo jednotlivce, tak je to jeden človek, ktorý nemal sebareflexiu a v podstate dal vonku slabú vec. Hej no. Ale keď je to dielo kolektívu, tak je to, že obrovská skupina ľudí, ktorá sa rozhodla minimálne väčšina z nich uh, ignorovať skutočnosť, že je to shit. No hej, ale to máš tiež siť, si to je, že na... je RTVS v kocke. No hej, no ale... Tá... Šet, jeden človek verí niečomu no. a ďalších sto sa len ťaha a nechce mu povedať, že je to kokotina. No hej, ale ta... tak to budú robiť 7 rokov. Hej, tam v komiksoch je napríklad, že to normálne na, na, že ty si nejaký spisovateľ, teda, alebo teda scenárista, osloví ťa, neviem, Marvel, teda Disney, že niečo potrebujú a ty, ty, robíš nejaký komiks pre nich na zakázku a dostaneš, že toto máš postavu, musíš niečo urobiť a neviem, máš zlý mesiac, urobíš sračku, to musí kresliť ten kreslič, tú sračku a tak sa to ide kolobeh sračky. No, Jej, hej, to, to, to nie... ale, ale, niekde v tom kolobehu no, sú ľudia, to, ktorí no, mali byť, hey, a hey. no, no, niektoré proste A nemôžeš nikde, si to no. dovoliť. To je no. tiež ďalšia vec, že častokrát... No, veď to, že už keďže... alebo no, inak, hej, tam no. niekto drží za gule. Strašne záleží, preto je, a ten komiksový je taký, to je taký poloumierajúci priemysel, tam už 90 roky bol. Tak to je také, že... A nemá to teraz šialený veľký bombum. No tak v bum, bum to má filmový, ale ten komiksový, ten zošitový už nie. Ale sú tam také tieto iné, no sú, že komiksy sa až tak nepredávajú, ale napríklad tí ľudia, čo to čítajú, sú dospelí a strašne veľa je zberateľov. Čiže keď robíš originály, tak sa na tom dá super, keď to robíš na papier, tak je to super. Vie to byť super. Keď si ten šu šupák, tak nie, ale sú ľudia, čo sú tam akože vyššie a tí z toho podľa mňa si dosť slušne vedia akože zarobiť pekne. A ďalšia pravda je, že teraz celý ten komiksový boom žije hlavne z toho, že ľudia, ktorí to kedysi čítali majú teraz nákupnú silu majú no, prachy, a no, vedia no. si kúpiť tričko, mikino. No, tak to je jasné, zohen tie firmy, no. To, to, je, to, je, to, je, podľa mňa, že najväčšia ako keby uh, sila momentálne kúpna, čo sa týka tohto industrie komiksového. No, jasné, no. To je... Tak sú so všetky tie merče okolo. A však to je len, to, to není komiks, to je to sú, no, to, je, jasné, to, je, to, no. je, to, je, to, je, to, má jenom aj, že licensing a oni vlastne predávajú, nie, tak, že to som bude myslel. Spider-Man karta, To ide brutál, to zarába brutál. Ale tam vzadu sú potom takí tie ešte oni starí nerdi, čo tam lepia tie komiksy a to už sa až toľko nepredáva. Hm. A potom sú niektoré aj šaj, šajsovejšie, potom máš viacej možností, ako robiť svoje. Čiže tí autory, napríklad tie veľké komerčné, nerobia až také dobré, robia lepšie tie svoje. A je to také, ale je to akože zase je to také úprimnejšie, není to taký úplný strašne veľký biznis, ale sú tam potom zase vychádza možno viac lepších alebo zaujímavejších vecí, čo ja viem. Ťažko povedať. Aký myslíš, že bude trend? Aká je tvoja predikcia? Akože na... v komiksoch? Hm? No, neviem, akože to je komplikované, lebo videohry... tým, ako sa digitalizuje. Všetko. No, videohry veľa vecí ako keby zobrali, ale to vždy je, to je také, ako keď bolo, že, že ja neviem, že kino zabije divadlo a tak ostane z toho vždy tá esencia. Je v hey, ale ja napríklad toto... neverím na tieto veci, preto sa pýtam, že fakt presne to, čo hovorili, to nespôsobilo. To je, televizor zabije rádio, som nikdy neveril. Ono to isté, istý spôsob zabije, hej, že keď, mm. či, ale skôr sa to, skôr, zase sa to otáča, Preto by začal som robiť na papier a to nie je že žeba ja, veľa ľudí začalo sa robiť na papier a vrácia sa to k tomu, že to bolo úplne vydigitalizované, tak teraz je to vlastne, že vyzerá to jak na papieri, a všetci to tak chcú, aby to tak bolo. A proste za, na, nabere to a je to také pevnejšie. Ako keby neviem to povedať, a tak to si myslím, že tam sa to viac bude otáčať. To vidím, že... To... Táto digitalizácia je taká tiež halu, že uvidíme, ako to vyjde. To je ako, že e, všetci frankovia sveta kričali, že bitcoin zabije e, no. obyčajné peniaze. Potom všetci kričali, že NFT zabijú normálne umenie. No, no, no. Ale v podstate akože a teraz reálne... Je, je ajčka, akože ajíčka je celkom brutálna. Keď sa zrušil prvý šekel, tak prvý Greg kričal, že oh, to toto nám no, zabije peniaze, no, no, budeme zase no, na mužličkách. No. Ajčka, tá, Frankieho <laughs> Frankyho ajčka, tá čo kreslí no, tá no. teba? Tak tá tiež urobí nejaké veci, ale uvidí sa, že koľko. Ja si ale nebude mať ten punc. Nemá to punc. A Ajčku nebudeš vedieť napísať, no. nebudeš s ňou vedieť ísť na pivo, no, nebudeš no, ňou vedieť no, urobiť výstavu, no, takú, jak Erik Šile má šťavnici. Tam, Miť, že nevie to robiť. Veci. No, že tam ne sú chyby. A keď napríklad nebudú chyby, tak to prestane fungovať. To je ako keď to je tam, ďalšia vec. Bezchybnú hudbu, to je na Všetko bude vyzerať, ak šmahel. No, všetko vyzerá rovnako, áno. No, Bezchybne. No, to je na hovno. No jasné, že no, čiže je. To, to, je, to, je, to sa otočí späť, preto hovorím, že na papier teraz sú, že však to vidím na tom, keď robíme fakt, že jak si sú ľudia zvyknutí na ten digitálne, ak vyzerajú tie veci, to boli úplne vyčistené extrémne. Tak teraz čvakneš farbu na papier a všetci, že to je krása, oh. Oh, vodovky, oh, akvarel, jak sa to je? Lebo to proste sú z toho unavení, už si unavení z tej stále, Ale... to je umlátené, to isté. Lebo to podľa mňa viedi, takto a... je také, také pendulum, no, no, kivadlo spoločnosti. Hej, hej. Máš nejakú, si niekde extrém a potom sa dostaneš do úplného extrému a potom sa začneš vracať. A takto my proste stále no? ako spoločnosť chodíme. Či je to Demokrat, republikán, či je to hlupák a, alebo múdry no? pán prezident. Či je to proste. Ale to tak funguje pri všetkom, čo úplne všetkom, čo je nové. No? no úplne všetko, čo je nové, tak proste sa rozbehne na max a potom prirodzene si nájde tú tú frekvenciu, Polohu. ktorú má mať. A niekedy tam iba tá poloha toho, že to je také strašne vyhajpované. To sú videohry teraz, keď, ja keď som to začínal, aj to ja som bol mladší, tak máš taký viac, že ako keby pracuješ na niečom a spolu to robíme, je tam taká super kreatívna energia. Ako sa už dostaneš do tých veľkých, že sú to korporáty, tak to tam úplne odchádza, už to robíš proste cvikačky, chodíš tam jak do banky, je to proste, že... No, a poté, tý, potom aj tie produkty sú také, že sú, že každému sa páčia, sú dobré, ale nie je tam nič zaujímavé. To, aby to bolo zaujímavé, musíš byť ten risk. A potom máš, potom z toho vzniknú zase tie indie projekty, ktoré sú o to zaujímavejšie, lebo to sú nejaké proste partička 5 magorov, čo chcú robiť niečo zaujímavé a to potom je super. O. Pozeráme sa na vec, tá slovenská hra. E, jak mafia. Ježiš, tá bratislavská Aj, mafia, tak. No, GTAčko mu. Slovenské GTAčko. Normálne bratislavské je GTAčko. gtačko. Ja, Teraz ja, som tak. robil rozhovor s dvomi typkami z toho, alebo iba jeden A druhý bol z toho nejaký. Vývad Slovakia sa to Áno. Áno. Je veľmi dobrá vec, ak to teda vyjde niekedy. Chalani Ale to dal... zase bude GTAčko, čím to bude nové. Čo? A GTAčko spraviť je dobre ťažké. Hej, a Bratislavu chalani fakt mapovali, proste máš mapovanú Petržalku. Čo som sa opýtal, že na čo? Na čo? Na čo? Keď zhorel Notre Dame, to vieš, keď zhorel Notre Dame, najlepší model mali Assassin's Creed, Assassin's Creed. ktorý ho boli celý naskenovať. skenovať. <rý> Povedal, že mi to má všetko, že každý trieska je tam vidieť. Predáme vám to. <rý> <rý> to, myslí. to vieš, aký problém to musel byť pre nich si vybaviť, ty vole, ten sken? Aby no, tam mohli môžete, byť hej, a týždeň sa tam s tým mrdať, lebo to nevíš, že, že, položíš mám. guličku do stredu Notre Dame a... A tak tí majú, aké Assassin's Creed má také, že mali Egypt a urobili potom, že vzdelávacia edícia, že dali preč akciu. To vieš? O, nie, nie, to aj nie, nie. dali von. Akože Len viem, že mali učiť. tú egyptskú variantu. No, pra alebo to bolo, tam mali, že pre deti, je. že aby mohli sa učiť o Egypte, alebo ten ale ne, tak urobili iba, že, že vlastne tie veci, čo tam mali vedecky, správne, sme s egyptologmi, tak to nechali a tam proste chodíš po Egypte. Už sa nemôžeš tam zabíjať a neviem čo. Ale máš normálne, všetko tam ideš, že tam mumifikujú a tak super. To je brutál. To, to proste. je brutálne dobre, no. Tak to vyšiel aj like God of War Parents Edition. Že dali pre celú ne. akciu, ale lenže ako sa má otec správať kusí synovi. <laughs> <laughs> že len držíš piču a sem tam povieš boj! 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 No, <laughs> no, boj! A chlapec nič vôbec, nemá žiadny vzdor, nemá nič, len reálne je, že ok, papa. <laughs> a strela z boku, kam povieš. <laughs> <laughs> jo, jo. Teraz vidie nový, už sa teším. God of War? No. Hej. Bude mať círu? To je Nebí, super. Je, myslím, že stále nám. A prejde s ňou prvú menštruáciu. To by sa myslím, mi páčilo. Myslím, že ešte predajnáca by to malo vyliezť. A si že aj také hry. To zase, keď niekto sa sťažuje, že sú iba akčné. Je také, tak, že dieťa v nemocnici. To je hrozná. To sa nejako volá. Takže je... ty si dieťa v nemocnici? Ne, ty máš dieťa, ale v zóne to, tam plače malý, musíš ho ukludňovať, neviem čo, brutál je to. Sú tak slovenské, musíš si doznieť vlastný high -slag? Ne, ne, to najsi. To, to, je, ne. Teraz som, teraz som sa rozprával s Kamašom. Ba, babku mu zobrali do špitálu a hovoríme, čo, že ak sa má babka v pohode, ale musel som jej doniesť a všetko. Mm -hmm. No? Všetko. To je rôzne. Hygienické utierky, že akože to, čím teba utierajú sestričky, stričky, no. si donesieš ty. Alebo, čaj. Alebo ťa no. ja nebudú utierať? Fuck. Mm -hmm. My aj do školy hajzla kupujeme. To je, to je nepochopiteľné. Len hovorím akože. Je, hej, tak je, ako, je, tak, je tak, aj do školy? No. Musíš do školy. Tak, tak, začiatok školského roka. tak, je toho roku <laughs> Peťko, takže jeho otec tento týždeň donese. Ja vždycky na začiatku do veci donese, ale ja idem do do, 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 drogerie, kúpim hajzlák veľký, papiere nejaké, akože dobre, no tie papiere. Ešte. teraz možno bude ešte aj fúry, fúry Hej, hej. Áno, hej, to je pravda. A pritom stále v parlamentnom bufete je borovička za 40 centov. Mm -hmm. A, a Remy Martin, koniak za euro 10. Ale v Hradný mm -hmm. park sa rozpadli schody, tak ich zazvárali a dali tam, že zákaz vstupu. A turisti tam chodia jak v pasci. Mm -hmm. Je Hradný park, ktorý sa dá iba jedným vchodom vojsť teraz. Je to výborné. Ja tam chodím s so psom a tam ono, navigujem, musíte ísť tady späť. To sa nedá prejsť? No, všetky vchody za, za, zavreli fajnové. <laughs> Ľahšie ako opraviť, vieš, že zazváraš to zážené. Za aj ti no, jasné, deti, čo tam chodia piť, vieš, čo. Jo, aj to jasné. To, je to jedna policajná hľadka, vyrieši zrazu celý hradný kopec. No, áno, áno. Kedy si museli čakať tam, tam nás čakali, vedel si preliesť tam popri no, onom, ne, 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 teraz, teraz je... Teraz už to je pasca. Oh, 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 fucking death trap. <laughs> Kto potrebuje turistov, že sa tam motajú? Majú to vymyslené zmrdí. Okolo nášho hradu? <laughs> Načo? No ešte som vám donesol knižky, musím urobiť. Ježiš, knižky som donesol, pravda, vyber knižky. To je najbližšie, ako som sa k Červenákovi dostal za posledný rok. Vidíš, možno, ten teraz, to... teraz, bude nová kniha, tak ma, môžete ho presvedčiť. To som teraz robil, to som si dal. Ja tom, pre... môžete... Teraz mám otvorenú konverzáciu tam. No tak vidíš, tak ja som tu teraz bol. No vidíš, tak musíte iný deň. Toto je, vidíš, Červenák, oný, tento, jak sa to... Prekrasné, všetky dokopy. To je všetky dokopy, tam sú aj nejaké ďalšie. To je taký old schoolík a tu máš potom druhý diel. Toto je, že... To robím tiež, to robím vlastne moje hobby, to je druhý, potom bude ešte tretí. Ten vyjde neviem kedy. No a tie tri sú všetky dokopy, hej? No v každom sú tri knihy ešte. No, to Ale to sú, sú vy, že... tuto hej? Tu, áno, no, tu je, pozri. To je taký slovenský, oný, uh, Vyčer. Mm -hmm. Tu má, že obsahuje romány, vládca, veľkou radhostov, meč a krvavý oheň. Ja radhostov, meč mám prečítaný samostatne. No vidíš. No a to je taký oný, to je taký slovenský jak zaklínač. To je to prekrásne, ďalší... ďakujeme veľmi. Zlato Arkony 1, 2, to teraz vyšlo to nedávno. To písal nedávno. Zlato né, Arkony. No, no, nedávnejšie, ale ten černokňažník starý je úplne, že starý. On potom píšal všelijaké ďalšie. No, no, potom Barbariča. On No a ešte ďalšie sú, ešte, ešte teraz bohatier vidie na Ukrajine. A to je o vlastne Ukrajincoch, ktorí bojujú s kmeňmi, ktoré žijú na území dnešného Ruska. Kto by to povedal? Že a, a, a Ukrajinci keď to zistili, že to vlastne je vlastne fantasy hen taká ona tak to by malo výsť. A potom je ešte... Duro, Normálne duro. On je super, lebo on to... A toto Obchodník so smrťou, Frank. Obchodník so smrťou je to. A toto je ešte artbook, čo vydali tiež Artist Omnis, to vydavateľstvo a tam sú nejaké moje obrázky. Teda, to je zbierka mojich obrázkov, takých tých ilustrácií, čo robím do fantasy. Ďakujeme ti strašne. Ja mám ako keby viac vecí, že robím, že fantasy, potom robím tie hery a teraz robím nejaké tie komiksové a tak. A to Duro tu je podpísaný, ale my ja tvoj podpis podpísaný. Je tam podpísané, tak som ti dal podpísaných Sa. Ďakujem ja ti. ti. Podpíšem, nevadí? no musíš určite. Ja mám, myslím, že iba podpísané, až keď si vypýtam od neho ďalšie. Aj toto môžem ti ote otevrať. jasné, určite. Lebo tam sú vlastne tie červenákové, ešte môžem povýprávať aspoň Ukáž jasné, otvor, poukáž ja, na kameru. Je super, super, prípad, všetko, počúvaj, to ešte musím vys. ho pochváliť, lebo on je, oný, Máme to, je, pozerať. to je, že, jak sa to povie, výdržou, čo sa dá dosiahnuť. Lebo on nevydával knihy na Slovensku, to vieš. Ano. On vydal v Čechách. Černokňažníci to vychádzalo v Čechách, to sme robili nové do Čech a tuto povedali, že tu fantasy nikto nečíta, sarajme vám na hrob. No a tu to tuto všelijaké, tu sú tí starí Černokňažníci, je taký úplný old school, toto som ešte olejom maloval, to ešte môžem ukázať na kameru. To je krásne. A tam sú veľa všelijakých, a tu sú veľa, veľa, je tam vlastne tých červenákových, to, to sú hrame. série, toto sú také americké, čo som robil, to, také, to je také vydavateľstvo, čo robí také stolové hry, aj také knižky, také šilejaký, oni všetci sa bijú furt, vieš. A... Takže to je taký výber takých vlastne fantasy, čo som robieval, aj nejaké také vlastné, veľa akože červenáko je tu úplne že väčšina a potom ešte ďalšie nejaké české a zo pár tých amerických. No, tak to si potom kúknete. Ďakujeme ja, ti to veľmi. Teda, čo mám tu máš pero. No, očka, ale to vero je hnusné. Ja viem. mám takú dobrú fixku. Ja Tarnávsky samozprávny kraj. No, aký zdarza začne okrešli? Prečo máme pero v Tarnávsky samozprávny kraj? kto je stadial? A čo robíte s Durom? No, až sme urobili teraz novú knihu, nová séria. Ak si to bude séria. No, takú, že tam je 30 ilustrácií v knihe, čiže to také, ako kedy bola, že edícia stopy, vieš, také, že veľa no, obrázkov. A ešte je to viac, jak v no. stopy. Takže to je taký, oný, taká knižka nová Ďakujeme to potom, Hej, No a toto, to, to je veľmi pekné. Ako to napríklad ty vidíš z, s animáciou pohybovou? Akože ok, čo s ňou mám? Budeš sa niekedy chcieť robiť animák, seriál? Mal si určite také ponuky na milión tisíc. Nie, nejaký som, nejaký seriál, to, čo neviem, čo nebolo, je taký film, čo teraz vyšiel v Čechách, niečo som také pre, pre produkcii robil. Čo ja viem, neviem. Nemá to blízko k sebe? Lebo pre nás, pre hlupákov, to je také, že... však to má blízko k sebe. Aj hej, ale nie je to úplne to isté, akože tá animácia je skôr o tom pohybe, že, že to, to sa na to skôr špecializuje, vôbec sa v tom ne, to nevyznam, hej, že v, v týchto, ja by som vedel, že do animácie možno robiť nejaké tie, že sa navrhujú postavičky a tak, ale celkovo, ja neviem, nemoc ten filmový priemysel ani, ani, akože animácia zatiaľ nejak neláka, neviem lebo trochu som sa, ja, ja tým, že robím hry tak je to vlastne dosť podobné no, no, no. a tam sú také proste veci, ktoré mi na tom nebavia a teraz jak som starší, mňa skôr baví robiť také že skôr tie autorskejšie tieto, tie sú potom taká commercial suicide že to je nezmysel, hej, že robíš si nejaký komik Ekonomicky. No, hej. Uh -huh. Ďakujem, ale či, nikdy nevieš, asi niektoré tie veci super fungujú, že aj tieto knižky že oni potom vychádzajú, že vyjdú v Čechách a tak no. že to je taký postupný a plus no, u detí to je tak, že ja keď mám, že deťom, keď ukážem, že robím nejakej hry, mi to jedno. Akože to vieš, aj to, to vlastne tak robíš do digitálneho sveta, to všetko mm -hmm. zomre, ale keď je niečo v knižke, tak to už akože ostane viac menej, no, čo ja viem. Takže to, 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 to robím, to ma viac baví. Neláka ma už robiť ešte väčšie nejaké, toto to zase nejaké kolektívne dielo presne, jak si hovoril, že, ale kde robí veľa ľudí, lebo to má zase aj také dosť negatíva v tom, že uh, tam proste urobíš, teraz robím nejaké dizajny na postavy, ktoré typujem, že neprežijú do konca. Vieš, to je, že urobím nápady, to sa nejako ono, kým to prejde cez to sito, tak sa Aj. pomenia a tak. Mal som jednu postavu v taký, že Arkane, čo je League of Legends seriál, tak Aj. jeden Aj. panáka som nakreslil. Ale je tam asi sekundu. Hm. Lebo to, keď sme robili, že hm. akože produk, pre produkciu na tie veci, tak tam chrliš nápady, že bolo, že obyvateľia mesta, tak kreslíš obyvateľov mesta. Starý strícov, v nejakom Aj. obleku, dievčina s veľkou ryťou, hoci čo. Demografia. Hej, no a z toho sa niektoré proste jeden prežil. Tak to sa mi také stane, ale animácia je iné, iná vec, ako keby ktorú ja nerobím. Čo je super, ale len tam je to, že keď to chceš robiť na plné, akože naplné pecky, tak nemáš čas na nič iné. Ja by som chcel robiť ja cochy, chcel, chcel by som robiť z dreva, chcel by som robiť ja neviem, obrazy naozajstné, chcel by som robiť ja neviem, všetko možné. Moja doplňujúca otázka k tomuto bola, že no. ako veľmi, či vidíš ten posun, či niekedy si tak teda bol, že budeš chcieť ro robiť veľké veci a či to náhodou nekoliduje teda s nejakou tvojou rodinným životom. Že či to nie, ja, že odkedy som vlastne mám dve deti. Jasné, tak, ja som ale ja som... to, či, že, že, vlastne som spokojný tak, lebo som si uvedomil, že tie priority ja, sú aj niekde ja, ja, inde, ako urobiť najväčší seriál na svete. aj, no to, aj, aj, to, hej, áno, toto to je jasné, ale tak ja vám vždy to, ja, ja, nemám, že viem o z iných veci si uberať, že, že robím prácu, a rodine sa venujem a nemám úplne, že nechodím s kamarátmi na pivo napríklad. Vieš, že nemám nejaké oné, moje hobby je moja práca a je to také, že skôr si uberám v tom. Nemám ten úplne, že seriál, ale stále mám oné dobíjanie sveta. Ja som oné taký seriál, čiže Pinky and the Brain, také dve myšky. Že... Áno! Tak ja som, yes. ja, ja som o, jak dvaja, hej, že ten jeden to vždy posere a ten druhý vždy vymyslí nejaký nový plán, tak to robím. No a to má ako keby musím mať nejaký taký plán, že čo robím ďalej, že, že čo, čo ma baví. Ale není to nutné, neznamená to nutne, že to musí byť, že zarobím viac peňazí alebo je to nejaký väčší projekt je to také, že som sa mať, že všetci, že robím, že ilustrácie do kníh a robil som takéto knižky, že to má iba obálku a vnútri nie sú žiadne ilustrácie. Áno. No tak ma to sralo, tak som chcel, že robím ilustrácie do kníh, alebo aby som bolo, že no ne. Tak som, že urobíme poriadnu ilustrovanú knižku. Tak to som aj, aj Đurovi hovoril, že chcel som nejakého černo černokňažníka, že spravím, ale tam zase, aby bola jedna fazóna, tak tie knihy musia, nemôžu mať, že jedna má ilustrácie, druhá nemá. Tak teraz novú sériu sme tak dali, že, dám tie, že urobím tie ilustrácie čo není, že mohol by som niečo iné robiť, čo by mi možno zarobil viac peniazy, ale tá radosť z toho je e, väčšia. Robili sme jednu takú, takú že štrkačke lehen, čo je taký western, taká trochu vyvražďovačka, cool hankoidná, taký fantasy western a tam som robil ilustrácie, že 6, strašne ma to bavilo. Z toho roku asi najlepší projekt, čo som robil v tom, že hmm. ma to najviac baví, lebo to nakreslíš, vyjde to v knižke, nejakí ľudia sa z toho potešia, že ho, aký obrázok, proste neviem, urobiť mi to radosť väčšiu, ako že vyjde nejaká veľká hra. Hej, lebo to ešte stále sme ako keby v tom, v tom našom starom archetype, že knižka je hodnotnejšia mm -hmm. toho ano, to Ale aj predraží knižku, nie? Keď do nej musíš no, vlastne natlačiť ja to... trošku hey. nám. To, ah, aj tla, tlačiť to není až taký, už myslím, teraz problém. Ja to viem, že čierno-biele teraz tie ilustrácie, takže uh -huh. to také natlač v pohode, ale je to také, že ja to robím, že... V podstate to nerobím akože komerčne, čiže keď to niekto iný chce, tak to nerobím, ale robím to s diurom červenákom, lebo už s tým dlho robíme a uh -huh. mi to tak páči, taká tá, tá kontinuita šibnutá. Vieš, že to robím že od prvčerno tieto. Som robil už tri verzie, tuším. Prvú tu Česku, potom som robil Slovensku, tam má vynovené a teraz táto. Už majú celé krkom ten panák s tým vlkom, uh -huh. ale je to super, že to je uh -huh. taký celý tento. No, a že to je roky a potom vidíte tie prvé obrázky vyzerajú nejako, tie ďalšie a neviem, to sa mi na tom ako keby páči, že robiť to a plus sa mi páči ten, aj ako on ide, že, že postupne že najprv je nejaký úplný typek, o ktorom nikto nevie, len nejaký úplný nerdi v časopise Fantázia, čo sú proste sa stretnú v jednej krčme všetci, čo sú tí čitatelia a asi tak. Tá... No, <laughs> ten je už teraz, ale tedy to bolo, že <laughs> Tulipán to v starom hoteli ešte neopraverom a tak. To je jedno, no, ale proste, že, že, to bola nejaká malá komunita on postupne tým, že stále písal, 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 tak sa vypracoval, že potom si chodí Daniel Hevier podpisovať knihy od neho, vieš, že to je už mm -hmm. potom status, lebo vždy dobre píšeš, lebo síce je to žánrová vec, ale keď je to dobre napísané, tak ti nikto nepovie, že ah, to je sračka. Lebo ty mm -hmm. si, že á, ah, kurva, to je dobre napísané. Není to, že, že nemusí to byť tvoj typ kníh, ale to, to vieš, že to remeslo je brutál. Tak to sa mi páči, aj, to aj tak ja tak robím, že idem ako keby cez to remeslo, že nerobím um, to ako keby ako umelec. Že umelec ide, že vlastne ten prvorady je nápad a to remeslo nejako a ja, mňa baví to remeslo, tak cez to sa to snažím a cez to si snažíme aj nejaké, cestičky tam vykopať. A niekedy to ide, niekedy to dlho trvá, niekedy je nejaký, že robím niečo, a zdá sa to nezmyselné a za 10 rokov sa mi to nejako obráti, že je to v pohode. Jak vyzerá tvoje remeslo na počítači? Ja si to nikdy neviem predstaviť, že keď... kreslí vo Photoshope. No, ja mám teraz, že to potom má, že ti, ja, sranda je taká, že to ti pre, prerastie trochu akoby do hlavy, že ja viem ten na spameť, že ja idem mm. po ulici a pozriem sa, že ako by som to spravil. Čiže to je také isté ako keď robíš, povedzme, že olejomalbu alebo nejaký akryl a vieš, ako sa správajú tie farby a vieš, ako postupne ich máš dať, aby niečo fungovalo, tak takisto je digitálne, musíš, tak máš tam ako keby, to je ako keby iná technika na niečo podobné, hej? Je to inak, to funguje, ale je to to isté, ako keď kreslíš na papier, lebo ja vlastne kreslím buď na taký tablet, ke keď teraz už všetci majú tie tablety také oné, ale to sa kedysi volalo, to je vlastne podložka, tu kreslím, tam je obrazovka a je to ako, že v hlave sa ti to prepojí, mm -hmm. to je sranda. Potom sú také, aj taký mám, že na obrazovku, že priamo kreslíš, že to je úplne ako oné a potom teraz na všelijaké iPady aj na tom sa dá kresliť. A takže to sa naučíš a potom s tým, ale tam, tam je jedno, to by som mohol robiť aj na papier, to nikoho vlastne ne, ne, neosloví klienta a povie mi, že jak to mám urobiť. Mok, tie dizajny postav sa si robili na papier, len rozdiel je v tom, že tak to je to asi dvakrát rýchlejšie. A plus ten produkčná vec je to, že ja urobím nápad na papier a mi povie, že je to dobré, ale daj mu trochu dlhšie nohy. Keby som to kreslil na papier, tak sa zabijem, ale to, že bude dlhšie nohy, natiahnem dlhšie nohy, dobré, dobre, dlhšie nohy, vybavené. aj výstupný formát je posielateľnejší. E-mailom, jasné, všetko. aj túto, čo som krplového černokenžika sa robil normálne, že olejom, alebo a to som niesol, viezol do Prahy a tam si to oni fotili a tak to je úplný brutál. To je... Aj teraz, keď robím tie na papier veci, tak ma to štve, že tam neviem dať toľko detailov a tak, akože to je výhoda, nevýhoda, ale má to svoje, aj toto vlastne, že všetko sa tlačí už v digitálnych formátoch, keď to robíš priamo v tom, tak ubereš si jeden krok, ktorý je otravný, že keď to nakreslíš na papier, musíš to naskenovať a je to proste, nie je to sranda. Ale ja si to, ja sa cítim viac ako že naozaj istný, keď to je na papieri, a keď je to v tiež v počítači. Takže chápem, keď niekto si myslí, že v počítači je to nejaké ľahšie. Sú tam nejaké zlepšovanie. Aj pozostalosť ale... je to krajšie. No je to keď pozostali z dedia skriňu s papiermi, je to oveľa krajšie, ako keď dostanú počítač za <bekommen brainstorm> <laughs> No hlavne ten počítač, že on to zomre. To je ako keď mandali z toho piesku robíš, že to vysypeš do, do vody, lebo aj v tých, to vlastne v tých dátach odíde dostratená. Lebo čo s toho? Máš? To môžeš, mať, môžeš to mať niekde vytlačené, potom to ostane ako tak, ale je to stále iba vytlačené a na tej obrazovke to chvíľu je a potom není. No. Čiže tak to môžeš navrhnúť, že 20 postavičiek pre seriál Arcane a z toho jedna prežije a 20... No a celý seriál Arkane postupne Arkane je v hajzli. Ako, Akože v seriál Arkane ešte ako tak, ale keď máš, keď máš že hry, tak tam je to ešte menej, lebo ďalšia vec je, že keď ja na niečo navrhnem, tak ja navrhnem postavy a tam je taká vec, že nevrhuješ iba, jak vyzerajú, ale že čo robia. A niekedy napríklad prežije iba to, že čo robia, alebo niečo upravia. Čiže ty to môžeš povedať, že toto som navrhoval aj ja, ale je to pravda iba na 45%. Uh -huh. Rozumieš? No a to je také, že, že super, ale zároveň, že hookers. Mhm. Uh -huh. Čiže keď si aj trochu starší, tak potom niekedy, aspoň ja to tak mám, že chcem mať aj niečo také akože svoje. Ale tak to je zase to moje prepnutie, že ja som, ja som úplný, že vždycky som chcel byť nejaký ako keby výtvarník, že som to obdivoval a že som chcel robiť že nejaké ilustrácie, ale aj obrazy ma akože by som chcel malovať. Ale to si vždy nechávam ako keby, že ďalší plán, že čo chcem ešte ďalšie robiť. Čiže tie hery tiež sú také ako fantasy, že došlo tak, že to sa tak stalo. Ja som ani nerobil, že chcem robiť v hrách, lebo to vtedy mm -hmm. ešte ani nebola práca. Ja som robil, že začal som pre jura robiť obálky a potom som mal kamošov v škole na dizajne, ktorí boli 3 d a začali robiť v hernej firme. A videli, že kreslím tieto mm hlavné, -hmm. takže poď k nám kresliť a tak som sa potom som robil vo firme. A tam potom máš cesty, že môžem ďalej robiť, akože navrhujem, alebo môžem byť art director, čo vždycky znie strašne fantasticky, veľa ľudí to robí, že idem, budem art director. A väčšinou je to, že keď sa ti už nechce kresliť, tak sa na toho šupneš, že teraz budem šéf a budem hej, povedať, hovoriť, že a to, to sa sa... je dobré, ale mu daj dlhšie nohy. No, alebo hej. to no, väčšinou robíš Excel a hádaš sa s onými, s game designermi, že sú čuráci, že môže mať bradu, oni povedia, že nemôže a tak, no. mm. Čiže ale zase máš akože lepší plat máš nejaký status, môžeš si v tom onom CVčku a neviem čo, to je herný priemysel, to je jak všetky, tak tam máš také, že potom sa všetci nejako poznajú, alebo nemusia sa úplne poznať, ale že máš, no. že vieš, že tento robil tam a všetko niečo mm. znamená, vieš. To môj fotér stáva mosty a tí tiež tak majú, že sa potom poznajú, že hent ten staval tam most, lebo to je vždy mm -hmm. malá komunita a to je také isté. Proste. My si vždy myslíme, že ono, ja som sa na to stiažoval ešte také ďalšie u nás producentky a z jej tatko je nejaký lekár a ona to vysvetlila, že to každý z tých zamestnaní má takú subkultúru, takú komunitu, kde si oni jeden je akože slávny, ale to je taký slávny, že nikto nevie, že je slávny len on a no. ostatní v jeho priemysle. Že oh, ten je fantastický. To je ako byť slávny komik na Slovensku. Ja, presne. Mm -hmm. V podstate si, že udržbár v Brooklyne. No? Reálne máš približne toľko, toľko isto ľudí fanúšik ťa pozná na ulici, ako keď si udržbár <t> je, v Brooklyne. To môže byť. Ináč, akože toto sú veci, ktoré u nás samozrejme oné, ale títo dobrý udržbár, alebo dobrý sádrokartonista, to sú jaký brutál. Oni... Kámo, to je... Remeslo Poch. má zlaté dno. Poch. Je čierny dneska... trh s číslami na zodpovedných robotníkov. <há> ta... No, toto, ja mám že zaplatia za to, že mu dáš zodpovedného robotníka. Aj taký, že inštalátor je dobrý. Tak tým, lebo že... na konci sa ti to o toľko viac oplatí. My sme mali takého rodinného, on je, on je vždy, on je celý čas vybukovaný. No. On nikdy nemá čas. My sme mali takýchto dvoch robotníkov, robili nám dom a tiež boli non-stop vybukovaní, lebo za každým, keď sme došli, tak tam neboli. No? No. <laughs> na, moje, na mojej fuške. Neboli. Proste neboli chlapci. Hej, hej zastáva. Ale tí sú veď tak, to možno chodili do Rakúska pracovať. My sme mali takých z Rakúska a tí chodili iba keď boli, že, oh, ne, že keď boli tu, tak tí urobili akože kamarátské a tí vedeli brutál robiť sadrokartón a tak mňa to, to vždy bavilo inač. Keď som býval v Nemecku, tak tam zase boli takí tí zadrbávači, lebo Nemci sú nešikovní už dosť, nevedia, jak Fank? sa robí, no jasne, nevedia vyvrtať dieru do steny. Ešte ja, dobre, že som došiel... dal toho pasa, to ešte preč. Uh -huh. keď, uh -huh. keď som Jež. došiel, povedal som, že ja viem vyvrtať dieru do steny, tak všetci kolegovia chceli, že či ma im prídem vyvrtať. <líž> Ale a... v tomto som videl, že ja zlý, ja ako, že nie som veľmi dobrý domáci Víš. nič. A teraz mám taký jeden kšef, kde natáčam videa, pre firmu, čo to vyrába. A tam ma Normálne, že na každom videu ja musím niečo Robiť, že ja, nedá sa to ebať strihom, mm. čo znamená, že je tam ten jeden a -a. technický vedúci, Do sa dne. to volá, ktorý ma počas toho dňa a -a. naučí, ako to urobiť na tých 10 sekúnd na záber, bezchybne, aby nemohol nikto v komentároch povedať, že ten váš moderátor to nevie. A -a. Ja to musím to vedieť, zahrať, že to viem a -a. fucking spotom. Dobre, Čiže viem už teraz kachličky robiť, toto dobré. všetko. Teraz mi prídeš správne. Lebo aj sa nudíš, lebo je to aj točka, čo znamená, že máš 10 sekúnd záber vyleje sa voda, OK, dobre, ideme ešte raz a máš hodinu. Máš hodinu, pokiaľ oni znova setnú všetko, dajú nám tie značky, čo majú značky. Čiže reálne, ja som tam aj s chlapmi, vieš, doslova sedím ja, technicky vedúci, tak sa ho proste pýtam, na čo sú tieto oknofly, čo je toto, ako sa toto, ja reálne teraz za pol roka, čo robím pre MAPE tieto videá, som sa naučil najviac celom živote zo všetkých týchto vecí. Lebo som k tomu nikdy neinklinoval. Nikdy som ja nedošiel Aha. za fotrom, že na už ma vrtať. Nikdy to nebolo treba, aniž bolo... No, ja som to skúšal, ale... Nebol môj otec otvorený tomu, aby sa udial nejaký úraz v rodine, aby mi dal vrtačku do ruky, alebo tak. že to bolo prečo, že ja som aj chcel, ale tá každá otcová robota o dve hodiny dlhšie trvala, lebo som pomáhal. To si tiež vám predstaviť, že bol veľký faktor toho, prečo... Bolo pár také, že tu mi svieť, No. A o minútu bolo tá, kde svietíš do matky, tam, no, tak... nesvietíš ti sebe, svietíš. <sňuj> My sme mali doma, takže <sňuj> sme postupovali, že čo sme mohli, aké nástroje robiť. V tomto robiť. sú deti úžasné, že dajte ti baterku, že tu mi kámok, to mi svieť. A kamo, každý, 30 sekúr, každá decko bude Ja by som to teraz urobil. Ja by som to teraz urobil. No, svietim už svietim. Jasne, že hej. No a v Nemecku nikto nevedel nič robiť, tak oni vedeli robiť také, že robili nám sadrokartón v budove a iba ja som vedel, že tí robotníci to nasvali robia ja zle, aby mali dlhšie, lebo tam boli platení od času. On ma mm. urobí, že urobíš úplne perfektné a, on, a trochu to tou to sadrou zalepíš. Oni to dali úplne na krivo, a potom to sadrovali týždeň a brúsili a už čo, ak dobre brúsia že ty kokosti to vás dobre zoderú mm. že Proste nás robili zle, aby to dlho trvalo. To sa tam stáva, no? To je najhoršia vec, dohodnúť sa s niekým na hodinovku. Ja to ani nechápem, ja ani nechápem ten to? koncept hodinovej Hodina vám vzdaje, no, komunisti. Ako náhle mne dáš, že mám na hodinu... Komunistiu, merať prácu ja, a som, časom ja je som, úplne som najhoršia Ja, najhoršia ja som zodpovedná no, no, no. osoba, ja sa budem zadrbávať, no, reálne to je... Ja by, by som sám seba, keby Ježi, som to zrobil reálne... rýchlo Žej. a dobre. No, ja reálne, ja to ani nechápem aj. koncept hodinovej práce. Lebo doslova sa spoliehaš na to, že človek, ktorý to robí, to tak miluje, že to bude robiť najlepšie ako vie, bez ohľadu na to, ako dlho... To, to je bullshit. To je 10% populácie, max. A niekde to tak funguje, ale to musí byť ten, že, že ja to tak niekedy mám, ale musí, viem, že oni vlastne vidia to, že koľko ja urobím, ale ja chcem byť ako, že, si dobrý tento zamestnanec, aby si ona a potom si ťa objednajú znova. Ale keď si taký, ako u nás, že, že není dosť remeselníkov, alebo všade, tak im je to vlastne uprdele. Jo, jo. Celkovo akože task-based má byť platba vždy. Tak jasné? Ne, čo urobiť? To aj, no. Toto fakt, ja fungovalo len za komunistov, vieš, kedy sa chodilo na tých 8 hodín do tej fabriky za ten pás a spať v podstate a všetci dostávali kvázi to isté a nikto nemal v podstate no. nič. tak Také fungovala hodinová mzda. Ja vám nechcem brať ilúzie, ale hodinová mzda je najpopulárnejšia vec, čo funguje vo svete. Ja, ja viem, znamená, jej, tak, ale čo to vidá. neznamená, že ten ale koncept z... musím chápať. Ako, ale, logicky to, piči, to nedáva ale... zmysel. Ja viem, že je to najpopulárnejšie, každý tak robí. A som jed, jediný z rodinných, kto tak nepracuje u nás napríklad. Ale niekedy je to, že máš to a zarábaš ale... to. že sa povie, že koľko za ten čas musíš urobiť. Hej, ne? celkovo tá idea mi príde strašne naivná proste šialene naivná. Viem to podľa toho, že mal som prvú brigádu skoro v živote. V šťavnici sme na archeológii kopali proste staré obytlia baníkov. A bolo to to, že došiel chlap a povedal, že za 8 hodín by ste mali asi toľko a toľko vykopať. A my sme, že OK. Za prvú hodinu ráno sme všetko porobili aby sme mohli celý deň potom sa chodiť kúpať na jazero a mať reálne že vrici. No jasné. Lebo sám sebe som vymyslel lepší spôsob, ako byť platený za hodinu. Ja aj v platení za hodinu zamestnaní sme sa, dvaja chalani, mladí, 15 roční, nie mudrí, uh -huh. žiadni geniovia, sme sa rozhodli urobiť si quest-based zaplatenie. Áno. Á, fakt, proste nedáva to zmysel. Celkovo. A je to plus veľmi naivné, lebo rátaš, že ľudia milujú svoju prácu na toľko, že ju budú robiť na 100% bez ohľadu hoci čoho. Čo nefunguje tak? Čo proste tak nefunguje? Funguje to, že ľudia potrebujú peniaze a zamestnanie a vlastne budú chodiť 8 hodín do roboty, aby mali peniažky. Áno. Ale o no, toľko rozumnejšie by boli zamestnávateľia, že vedia harvestovať ľudí naozaj, nie harvestovať ľudský e, čas. Ale teraz je veľa takých bullshit jobov, že tam ide iba o ten čas. No veď, No Kde... to je ten stredný manažment, čo Kubo spomínal aj. v tom Netflixe, že uh -huh. je to bullshit job a musí dať povedať povedať na špeciál, uh -huh. lebo... No, yeah. to byť Tak to. Takto. A to bolo aj za komunizmu pre zamestnanosť taká, že tam bolo... Teraz je veľa býva tých meetingov, lebo oni chcú všetko vyriešiť a to je masaker. Meeting to, a už, už teraz bolo, už, už to, oni sa to niekedy v tých firmách snažia riešiť. Alebo sa ti stane, že máš, v Riot Games bola taká situácia, že máš hrozne veľa zamestnancov a potom zistíte, že tí ľudia, čo sa starajú o zamestnancov, už je tak veľa, že to proste nefungovalo. Tak sa potom snažia to deliť, že budú také týmy 30 ľudí. Takže a tak... Že máš v podstate viac toho supportného týmu no, ako, ako, tak, máš... ako toho, čo reálne tvorí produkt. No, my by sme že akože firma, čo im robili aj tie obrázky a my nás bolo, ja neviem, 10, 15. A my sme robili toľko, že oni tam mali tým oveľa väčší, ak my aj nevedeli tak veľa vyrobiť. Uh -huh. samozrejme, že to je inak, sa to robí, keď sedíme všetci v jednej kancelárii a ešte to, to keď už tak si to myslíme tak, že sa poznáš, no, to, že si to akože kamoši, to žiješ spolu vlastne, tam dýchate svoje prdy, tak si všetci tam kričíte a tam sú akože funkcie, toto je art director, ale proste každý kokot, sem, kokot tam, koko tam a právne. robíme, že toto treba spraviť, poďme to robiť, tak to urobíš, no, a to je proste, a keď oni majú, že na všetko je proces, tu to musíš tu zaznačiť všetko, my sme nemali žiadny proces. Vždycky uh -huh. bolo, že treba tieto postaviť ani sme nevedeli, jak sa volajú. Ten debil, žltý, ten s tým na hladinom, na hlave, kreslí ho. Vlastné mená. No, jasné. My sme tak na Slovensku sme robili úplne. To, že keď ja som došiel do Nemecka s tým slovenským prístupom, tak to oni úplne tiež ešte neboli na tej vlne, lebo tam ide o to, že v tej americkej, tak tam musíš hrať to, že tu prežívaš, máš hru a musíš to brať vážne, hej, tá tu vieš, mm -hmm. presne Lori, ak sa volá táto postava a ono. Mm -hmm. My na Slovensku sme to vždy brali, proste ten chuj červený, vieš, ten brnení a tak, takže robíš to, to nerobíš, o to, že o to horšie, len to proste tak voláš, že, ale my sme tam mali ešte aj východne a to bolo úplne zverstvo. A robili sme akože dobrú prácu, ale proste volali sme to tak, jak to bolo, rozumieš. S tým som potom došiel do Nemecka a všetci, že, jak to môžeš robiť, keď to všetko nenávidíš? Ja to nenávidím, len to volám, jak to no, je, no, je ne, nebile, tam kýve, do káveri, rob to. A postupne aj oni to tak mali, ale Američania tí to mali úplne, tam sme sa vždy museli trochu držať späť a no, no takže lepšie urobiš, keď to robíš takým akože kamarátsky spôsob, že ideme to robiť, no. no Nevieš potom robiť veľké veci niekedy, to na Slovensku bol problém s tým, že keď bol taký úplný hurá systém, že celá hra sa tak robila, tak to je pravá ruka, nevie, čo robí labá. Mm. To je tá, čo prvom, sa tak... nedokončila nikdy. A tak to no, boli no, vlastne no. začiatočníci. A tak tam trošku proces managementu nejakého. A nikto nevedel, to sme tu vedeli, že to bolo stále také... Žiadny že... ten scrum, hej, nič. No to nebolo, že bola, že veľká firma, čo sa rozpadla, založila, alebo že niekto mal nejaké skúsenosti. My sme proste padli do toho, že to sa začalo robiť z malej hry, naraz došli investori, že urobte to veľké, kúpili nám veľký software a všetci, že asi ja, ja to robí takto a nejako sme to lepili dokopy. A tam chodili normálne ľudia akože z NVIDIA, z grafickej karty, kúkať, jak to vyzerá a ja som im tam rozprával, jak robím les. Vôbec som nevedel, programátori mi nevedeli povedať, aké sú obmedzenia a oni boli nadšení, lebo to vyzeralo super, len tam si pustil panáka a išiel súbor screenshotov, lebo to bolo proste setapované, že to vôbec nešlapalo. Lebo mi nikto nepovedal obmedzenia a ja som bol, že no, toto vyzerá dobre, dáme tam to, dáme tam dymu, viac tam dajte dymu. Takže tak sme to robili, no a potom to tak aj dopadlo. Ale bolo to super skúsenosť. Tam bol čiste, tam bola akože taká radosť v týme, to bolo geniálne pre mňa vtedy. Akože keď sa to nepodarilo, tak bola radosť v tíme. ja som, na, som sa, som naučil najviac, lebo nejakí ľudia tam už boli skúsenejší a to sme boli všetci takí, ona bola taká sausage party, všetko boli skoro chalani, iba zo pár nejakých bab, ale sme boli, že sme proste robili na niečom a to išlo a bolo to super. Taká, ja som celý chodil aj do školy, ja som neznašal chodiť do školy, lebo práci bola väčšia sranda. Proste super, to, to si sa každý deň niečo učil nové a bolo to super. Ešte keď si tomu veril, že to ide niekam, tak to bolo bomba. Potom si prišiel na to, že vlastne stávame nejakú škrupinku a vnútri nič není. Asi že, uh, to z nič nebude. A potom to ty vieš, lebo ja som bol akože vyššia pozícia, tak ja som to vedel, že to je v hajzli a ostatní všetci sa ešte tešili, že robíme to. A ja že... No, už ani moc nie. Byť vám hľadám si inú robotu. A keď sa to vždy po to nejako, vítoto, že každý našiel nejakú, sa väčšinou tak, že tí dobrí ľudia sa aj tak ďalej dostanú, sa im darí. Ale bolo to ono, no nebolo to, to rozpadávanie tých firiem, není moc zábava. To je celkom brutál. Tak ale on ono tu celkom často jav v tomto, v tomto oh, šefte je, je to celkom akože No aj to, že oni to že strašne ťažké tie urobiť hru je dosť ťažké a oni vlastne fungujú tak, že oni nainvestujú do veľa titulov ano. a oni nejaké výjdu. Tie zarobia aj na tie, čo no. Či tebe sa môže stať, že tri roky robíš niečo a oni ti to potom zrušia. Ani to nemusí byť až taká sračka, ale sa rozhodnú, že idú iný, bude... sp... no, iné, iné budú že ešte dva roky toto budú robiť a až také dobré to nebude, nebude zrušme to teraz. A... Mm -hmm. Veš, a si, že, hm, tak to není moc super. Ale zase, tak, keď to bereš, tak ono to zase nemôžeš, to, to, musíš vedieť tak, že tak dizajnersky, že ničíš svoje deti, rozumieš, že niečo vyrobíš a potom si v pohode s tým, že oni to zoberú, vytrú si s tým ryť a zahodia to. A ty si, že dobre, bude ďalší a tak. Čuška. A chlebovka. Že občas nevidíš výsledky no, svojej roboty nie, nie, v skôr, sa... No je to také, že aj chlebovka, ale aj, že, že, keď to už urobíš, už to není tvoje. No, že to robíš pre niečo. Tento je to, je... pravda, že ty si vlastne sa musí s každým svojim dielom rozlučiť. Že... No, si, že, <laughs> že ale nemôže byť tvoje. taký, že toto je moje najobľúbenejšie, musíš byť. Á, to, no, je to, to zbytočné, ak si príliš že to je lebo vlastne už nemáš to v rukách. No, ven to tu, veš. Ani nemôžeš, keď je to, bo to je také dizajnerské, že do toho ti vlastne všetci ostatní kecajú a to sa mení a furt niečo. Keď si, keď si k tomu eteč, tak budeš nešťastný iba. No veď. No. A, a to dielo ostane tak, ako oni ho budú chcieť. No a tam no, potom že... sú všelijaké, že ja neviem, šéfova žena povedala, že jej sa to tak nepáči. No. Hoci čo. <laughs> Vonkajšie okolnosti. <laughs> Vonkajšie okolnosti. <laughs> to, to zmenili. Ale to zase už keď máte tie väčšie, tak tam to celkom funguje, že tie vä väčšie štúdia, keď sú také že firmy, tak som vždy pýtal, že ty veľký, veľkí, takí ty sú hrozne prísny, ne? A že hm, no určite. Tí väčšinou vôbec nejsú, lebo tí už mm. vedia. Tam už, alebo keď je to, že dobre funguje systém, tak majú aj magic karty. Že ty dostávaš, môže dostať akože feedback, že ťa o niečo usmerňujú, ale oni si ťa už najmú za to, že chcú to tak, ako to ty robíš. Čiže feedback je iba, že počúvaj, táto postava, ona nemá, neviem, červenú sukňu, ale zelenú, tak je to v a je to v pohode. Mm. To celé, tam že no nám sa zdá že tá ruka je dlhá a producentovi sa nepáči ten copík to, to, mm -hmm. no, ne, na Slovensku býva taký feedback že všetci všetk, každý chce mať oné Každý jednu vec hej hej že tomuto sa nepáči to tomuto oh. to, to je zozná 50 tých ľudí že <sík> mali by si 40 ľudí, ľudí vyjebať z firmy nech sa to nemusí. <sík> a tam tak. už potom nefunguje to čo si hovoril že každý mi niečo povie tam sú tam existujú feedbacky že to pošleš a oni že super pošli faktúru vybavené celý feedback alebo mal som dokonca babu, takú adresorku ktorá keď to bolo dobre tak ti ani neodpovedala. Za toľko operáče. Ja som taký. Ja som taký. Ja, pokiaľ veci fungujú, no. odo mňa ne, no to keď do doma, Ja doma. mám skupiny pracovné. Luživčák, nebezpečný obsah, Bratislavský kaviar, Luživčák live, eh, Bratislavský kaviár live, hoci aká pracovná, no. ešte tieto natáčania, pre mňa, všade reálne, že začnem, že som môj najpoužívaný. Ďakujem. No. Ďakujem a ste super chalani. No áno. Jasné. A reálne, až keď vidím, že prúser, tak... No, ja ho. ešte nerozumiem, ak máme, máme, vlastne skupinu so silnými rečami, kde ti príde e-mail, že je vystúpenie a ja keď nemôžem, tak neodpovedám. No jasné. A príde mi sedem zbytočných e-mailov od Iných komikov, že nemôžem, nemôžem, ano. nemôžem. Aha, dobre, ani ja! Ja to tiež nechápem, no že máš iba odpovedať iba hey, keď kedykoľvek. Keď môžem, no? píšem, ja áno, tak ja to môžem. Keď je tam tri termíny, tak píšem, že môžem, že môžem tento a tento, tento tak. nemôžem. No a to často ich hrozne veľa času, keby si každému mal furt odpisovať, že nemôžem, lebo neviem čo a potom si zistíš, že po dňa odpovedaš na pičoviny. Na pičoviny, ktoré, no? Ne, zaraz nič z toho není, tak. No ve to že ani nemáš odpovedať, že nemôžem. Len tí ľudia, čo odpovedajú, áno, tak... Áno. Ja, ja, ja tým si nevšímam. Ja, taký, ja normál, že Ale že... ja som ti písal, prečo si nenapísal. Že... Ježiš, no ja neviem, ja nie som on, ja neviem odpísať. Ja milujem takých na Instagrame, že mi príde, že a oh, čo si mi neodpovorím, bracho, ja tu... Akože, no Instagram úplne na hovno, tam to či, ešte či, nájdeš niekedy to, o pol roka. To, no to, to je vec, ktorá že vôbec neslúži na komunikáciu medzi Nie. dvomi ľuďmi. Veš, akože... Instagram je úplne... Dá. A Instagram sa ja mám také, a to si cením veľmi klenoty, ja to zbieram, to na schvále ešte som neotvoril. To je také, že je pol roka dozadu, že ahoj, milujem ťa. Týždeň potom. Odpíšeš mi? Týždeň potom chuj. Potom, potom, dáš niečo, tvoje detsko je škaredé. A už aj ideš iba horšie, horšie, a iba do nice, toto ja mám rád. Neotvorím si ťa, nechávam si, čítam to v tom, v tom hey, základnom, hej, uvič... ale nechávam si ťa, bom, že kam to pôjde, uvidíme, kam pôjdeme. Uvidíme, čo na Trvalo to pol roka, na, milujem ťa na chuj. Reálne za... máme vzťah. Máme vzťah? Čiže... Ja tom... Je to baba alebo chalan? Žena, žena, žena. Mm, ja v tomto Instagramu nechápem mne, že pred mesiacom sa niečo stalo s aplikáciou uh -huh. a že prišlo mi, že 60 správ starých, že 100 týždňov. To tam je také preklikávanie, ne? Áno, áno, ale ja som to tam uh -huh, nemal, ne? lebo to ti mm -hmm. ale zrazu mi proste mm -hmm. svietila, že červená 60 a ja som hľadal, že kde to je, 6 a tam, že 100 týždňové správy. Instagram je úplne zlá aplikácia, ktorá... Ja sú... som proste dva roky neodpovedal niektorým ľuďom no, na otázky, ju ja, ja, prišal... kurviat. V ten Instagram je čím ďalej tým nik, Nikto to nevie opraviť a je to úplne, to úplne na hovno. A čo sa tam deje? Čo, čo sa horší? No, Nič, tá celá tá ten user interface je úplne na hovno. Celé je to na prd, to proste není... Eh? No, to je také urobené, že... Ja len robím storky, takže... No, ja hovoril, že, akože, že niečo tam funguje, ja, ja nehovorím, len tam. je to celé ako... Za... Od základu je to strašné. Tam napríklad tie správy, tam sú také, že top messages a nejaké all messages. Ano, máš top messages, tam máš tých, ktorých si chceš čo sú top tvoji. No, proste, a potom primer, sú tam jedni takí skrytí, čo zaklikneš. Primer že... general requests. No, no nečo? Tak to mám, myslím ja. No. Áno, ale potom sú tam requests, tam sa dá ešte to prekliknúť, je to tam dve varianty. To naozaj nevieš, tam sú také schované jedny. Áno, je to také schované. Tam jedny reklamné a... chodia... chodia do takej druhej podkategórie a tam niekedy sú normálne, že, že to preklikne, že tam ti niekto písal rok dozadu niečo zaujímavé a si, že tak to. A nepíšte na Instagrame ľuďom. Ani na Facebooku, Krista, čo chcete, napíšte e-mail. sms Alebo sms máme Whatsapp, k. signál, e-mail, to, je, to sú máme veľmi platformy máme na malé komunikáciu. Slovensko, kam vieš si zohnať číslo, pokiaľ chceš. Akože, Mne toľko ľudí volá z cudzých čísel, čo si zohnali cez ty vole rôznych odroňov sveta, že proste kámo, akože vieš si zohnať číslo. Na Slovensku za pol dňa mám číslo na hocikoho. A to je mm -hmm. ináč tom. Mám... Jasne. Aj na celom svete je to tak, že to není... To je bolo to, že keď nechci, cez troch ľudí sa vieš dostať ku každému na svete. Áno, áno. Keď bol Facebook, mal najväčší boom. Takže A. cez troch ľudí online sa vieš dostať. A. Lebo minimálne jeden už mal Facebook, že vieš to spojiť. Ale aj číslo, to není to vôbec tak súkromné, ako si ľudia myslia, že nikto nevie moje číslo. Kámo... Pol po Pakistanu vie moje, lebo mne chodia furt tie one. FBI mi volá, alebo... Júke, okay, moje žene ich... volali. Ja moje vieš. žene už trikrát volali, Ne, vo... ani raz. už dvakrát. Je vo... Ako je možné, že už len štatisticky akého šitného toho bota majú, že zavolá, že dvakrát v jeden to? deň a druhýkrát hned ráno, te... na to isté číslo. To je, že najhorší skambot, čo môže byť. A mne ani raz. To ma najviac zúraža na tom mňa chvala Bohu neotravujú s týmto, ale mne chodia s, s SMS-ky zo slovenskej pošty, zo švajčiarského telefónneho čísla. A to Hej, že máte clo, zaplatte 3,80, ale nenapíšete ani, ani číslo balíka, ani nič, len ti proste rovno, že platobná brána. Hey, hey. Ale za 380 na, na, firmu, meni, také aj, na firmu, veľké, ke? práve, že to, to je. by som možno aj už aj bol ja na som... proceste k Vladimíru. Ale keby, keby, keby mi nie nepovedal rada na letavách, že počuj, to je skem, že to ani nerieš, tak ja sa na tým ani nezamyslím. Lebo to, to bolo len 3, aj, Lebo Franko objednáva milión rumov, koľko tým v podstate ja, ja som čakal Aha, dve hodiny. No, Franky v podstate v reálnom svete kupuje málo veci. Väčšina jeho veci príde z internetu. Áno, áno. Dokonca vyšší level je už ten, že už aj Lunter, jeho obchod, čiže potraviny nakupuje, takže mu prídu domov. Lunis, nie Lunter. Lunis, Lunis. Lunter. Lunis sú do... Oni yes. vymeniajú bombičky, to je úplne super. Ja vymeniajú soda bombičky. to akože Frank je veľmi dobrý na tento skem. Frankovi, len ho skajmujte, posielajte mu sms a maily, že dojde kuriér, treba len zaplatiť toto, alebo váš balík sa zdržal, treba zaplatiť presne clo, triše, toto. Ale, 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 to je výborné keby, toto. Keby to bolo, že dvojciferné aspoň, tak by som sa viac zamyslel ako mm. na tým, že to sú tri a... roka. koľkokrát si to už zaplatil. To si nepamätáš, keď si to zaplatil. Došli rumy, fajnovo som zaplatil clo, všetko pohodne. Kde a ten chuj za zaplatil. Pošli mu ešte začo. Pošli tri SMS. Nie, nie, počkaj, to je veľa. Nie, on nič nevie, pošli ma 7, sedem. Vieš. Kde sú tí tradiční zlodeji, čo zaklopali doma a klofli dôchodcu po hlave, chápeš to? Hej, ja zobrali mu dva litre zo skrine v spálni, to Pomedzi obrusov. Hm. A to bývali, no. A pri tom Instagram je pre teba vlastne asi Čiže tvoríš vizuálnu tvorbu v no, podstatné medium. Mal by byť pre teba. No, je, ale to, to je strašná riť. Kedy si bývali také akože profesionálne fóra to bolo viac, na také, že si ti to pomohlo, takže koncept, dart a, a aj tie obrázky tam boli väčšie. Instagram je strašný, to ich dával, že, že to je aplikácia, kde si pozrieš obraz vo formáte známky proste a že to mm -hmm. je katastrofa. Ani neviem, že či cez to niečo. Možno existujú také, že Artstation, to je tiež taká akože viac profesionálna, ale to je také naherné veci, tak tam keď niečo švácneš, tak ti bude pol písať, čili rekrúteri, že čo by chceli. Takže tam, to, to, tam sa to dá. Že o robotu nemáš problém, hej? No nie, len tak poľmi, že záleží, že aká a tak. Ale a Instagram menej, tam, tam je skôr, akože Instagram je dobrý na to, že vieš byť v kontakte akože s, s, ľuďmi, ktorí nie sú v tej komunite ako keby kresličov, čo je super. Mhm. No, tak na to je to dobré, ale tiež je to, je to strašný, to je straš, strašný, ten algoritmus funguje, že ti to bere čas aj mne, aj a to. Teraz, keď mám tu babu, čo je akože agentka, tak ona sa stará o časť toho, čo je super. Vieš, že ja urobím mm. veci a nemusím sa tam one, vypisovať tie sprostosti. hlavne, keď to nepíšeš, keď píšeš o svojich veciach, akože o, oh, teraz je to najlepšie, to je, tak sa to blbo píše. Mm. Keď to má niekto, kde má na starosti, tak keď sa to dá, a ona to neríši, a cesto, cestou zase sú také, napríklad tí zberatelia majú svoje stránky, kde sa oni bavia a si tam porovnávajú, čo kto má a tak. Takže sú také, ale no, dnes som úplne nadšený z Instagramu. Facebook som mal chvíľu, keď bol taký, že normálny, tak tam, tam, tam som mal aj takú stránku, že nejakých 10 tisíc lajkov a mal si nejaký dosah, to bolo super. Mm -hmm. Oni sa potom rozhodli, že ale ani hovno za všetko budeš platiť, nebil. tak ti to vypli, že mal som monet to, a potom to, som to tam dal a niekto, 20 ľudí to videlo, tak ja Pre... som že no to sa mi tu nechce ani dávať, ale ne. tak som to prestal robiť. Facebook bol vtedy cool, keď sa tam dal hrať ten Farmville. No tam veľa tam ľudí bolo. Si... Hey. To bol vtedy to bola éra Facebooku, ktorú to som mal hrať. Farmville, mali sme to všetci. Reálne celý ročník, vysokoškolsky vzdelaní mm -hmm. ľudia v prvaku, v druháku. Hrali sme Farmville. Farmville. na našich prvých laptopoch, ktoré sme si kúpili za brigádu z toho leta predtým. Všetci. A to bola dobrá éra Facebooku. A to... Potom to išlo do Hovan úplne. Tam sa dalo to, teraz, sa teraz, to už nemám, teraz napríklad. dá na Instagrame robiť, že si dáš, že ja mám Instagram, že tam iba obrázky. Ja tam nemám žiadne tetky, nič proste. Ja mám iba kreslic, kreslický Instagram. Aj, no, ja, no, mám ja mám tak takto pavúky pavuky a hady. No, a ja tak, ja žiadne Tak sa, dali aj, dal aj Facebook. Ale ja mám sa holerite, dal... žiadne hady. <laughs> ináč, teraz mi začali holerite chodiť. Ale na Instagram zau... teraz chodia holerite ale pred, hej, ale predpokladám, že to je, že chodia každé Hej, hej toto je, video, je že skúšame sa presadiť nový videokontent a iba hopsajúce cicky a rite. oni yeah, menia algoritmus, čo updateujú, snažia sa približiť tomu TikTokovému. Takže dávajte si, že not interested, lebo ináč sa vám tu bude zobrazovať. ja tiež to not Interested. Začalo mi napríklad teraz, že strašne veľa obsahu v... Ja ani neviem, v srbštine? Aha. Taký nejaký slovanský jazyk a memečka, také veci Aha. mi ukazovať všetko v tomto. A normálne som musel prácne začať klikať, že not interested, uh -huh. not interested, že nie, ja mám podobný jazyk, ale vôbec ja som cieľovka, nerozumiem tomu. ja v tomto asi ja viem save, lebo ja to proste nie som kukač, som len dávač tam. To je také isté no, ako ja s podcastmi, ja, aj, aj, aj s komediou tiež nenahrávam si sety. Hej. Vôbec som posledný vlastne kúro na Slovensku. Hlúpak. Úplný hlúpak. Lebo potom si o mesiac neskôr v tom istom meste asi, že čo som tu išiel? Nemôžem ísť isté, isté. Ale nerobím to. Ani si nenahrávam, lebo mňa, to mňa strašne baví proste tvorba. Uh -huh. A ten moment toho, že ja na to dám to tam a mám v piči. Ale ja... Ne, ja viem, vôbete... no. Však to ja mám rád. Ja, by som Málo času aj... veľmi trávim pozeraním do, do, do toho. No, len to sa nikdy nedá. Nikdy sa tomu úplne neviem, že... Ja by som tiež chcel iba kresliť. Ja by... sa tomu vyhnúť, lebo chodíš kakať. Kože, no. Čiže ne... chodíš kakať, ale potom máš aj že nejaké, žiči, máš nejaké čo sa na to nabalujú. Ja keď to máš, že cez, svoju, že cez firmu robím, tak niekedy musím, že keď som robil ešte s ďalšími bývalými kolegami, tak zase vie, vedieť, ako funguje Eurovat a daňové oné. A keď oni boli v Nemecku a to hmm. každý čurák ti mi ďalej, čo to je? A teraz, že ha, ideš na Nemecku, už som vedel, ako sa to v Nemecku vybavuje, Hej. čo to je za chujovinu a toto musíš oné. No a to vždy, sa ti na to nabaluje. A takisto sú len tie sociálne siete, že nechceš to mať, ale zároveň nemôžeš úplne to nemať. Že si to niekto povie, že nemusíš to mať, no dobre, ale aj u nás sa to, aj u mňa sa to už merá takže že koľko tam máš a že musíš mať aspoň nejaký rozumný počet lajkov, aby si niekto myslel, že za niečo stojíš, vieš. Že ono... uh -huh. V tom hernom ani ne, tam je to jedno, tam, ale keď chcem robiť také tie komiksové a tieto, tak tam viac na tom záleží. Neviem. Aspoň, a potom máš, že ten človek, keď s tebou chce niekto nový robiť, tak vie, že si naozaj živá bytosť. Mal som takých kamošov, čo aj. na to úplne srali a ten potom, že my nevieme ťa nájsť na internete. A on, že, no, lebo tam nejsom. Hej. Však je, ja, som dneska pozeral aj tvoju stránku. Moja, nič, čo všetko. Ktorá nie je. Je tam napísané, že hey, ja pracuješ som... na novom portfóliu. <laughs> a že ďakujem, že som sa zastavil na stránke. Hej, lebo ja mám, ja mám, Instagram, mal som ten Facebook, <laughs> na to tiež serem. Oni to tak rozbordelarili, že tam sa mi nechce nič robiť. A potom bývalo také, že Deviandart, to tajné že cez to fungovali. Ja som blizzard záležka. robil cez Deviandart. To to, tam boli najkrajšie Ale, veci. A tam existujú rôzne sub, sub, subkultúry, ktoré keď nájdeš, tak si prekvapený, čo tam všetko je. Tam si niekto to fotí sú, vtákov, niekto si tam robí, všetko možné to tam, je. Drakmi, aj, aj, určite určite tam To sú tie autá s drakmi, hej? Aj určite tam je, je. furíčka, všelijaké, hovna ľudina, že existovalo, sú tieto akože že úchylky všelijaké, ktoré sú na... na, na namontované na kreslenie. Čiže keď si začínajúci kresliť, tak vieš spadnúť do takého, akože že pre nejaký... Že kreslíš furíkov dva roky, aby si mal no, na nájom. Je iba. Mm -hmm. No, jasné, rôzne tieto, one sú furíci. Okay, Potom je to na furíci to sú tí chlpatí, čo obliekajú do tých zvieratiek. Áno, áno, ono je také cute, ale druhá vec je, že oni sa akože aj rozmnožujú v tých kožuchoch. A väčšina chcú mať aj tie obrázky nakreslené, že chceš ty byť ako fulík, ako ťa naklada tvoj kamarát druhý líška. Tak. Napríklad. Ale potom sú šielé, keď ďalšie je taký slovenský... Nie je to pre teba, Gabo. Bo te, Strašne dobre vie oné malovať. A on robí napríklad, že vôr, to je o tom, že žena zje muža. A on býva v bruchu. Ale to super, on to super namaluje. A tí typci si potom kupujú ma celé také komiksové príbehy. To musí byť straš... Fúf, Chápem, že dokáže sa vyšúkať ako furik navzájom, lebo dáš si kostýma. No, to je iné. No, tam toto, mm -hmm. to, to, to je už ťažšie prevediteľná záleženie. Je v jej bruchu. No, tam je, áno. No, to je celé... celé. dedication. od to dedication. Obidvoch. Uhum. Uhum. a rôzne, to sú jeden príklad hej, to som, som bol na jeho takej prednáške on je akože v maske, že nevieš, kto to je ja viem teda, kto to je, ale ale ne, nepovieš ja nám <laughs> to je jedno, ale uh, sú proste a ja potom, ja som mal aj takých kolegov v práci, že niekto on začal robiť hentie hry a že čo si predtým robil? no tak, ok, trílencer som bol, a čo si robil? furiko, o vieš, no furíko, jak sa dory nakladajú, som kreslil že to strašne vynášalo to, máš... to, to, je strašne. Poďme sa povedať o nejakých... Ja neviem, no to je... Gabová téma. O nejakých reálnych koľko... peniazoch. Frank ti už objednáva cej ruské gabové. Neviem, neviem, to, ja neviem, koľko ja som furíkov nikdy nekreslil. To, ma to, to má minulo. Neviem, to, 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 je rôzne. Keď si zoberieš, že niekto robí, že je furík a je, ja neviem, ITčkár a hen to je jeho hobby, tak oni sú pohode za to schopní zaplatiť, ja neviem, 500 aj 1000 dolárov za možno za obrázok, mm -hmm. ja neviem. Máš iba kostým za 3000 kamo. No, tak ja sám záleží, že jak... Ja neviem. To, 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 oni majú všetci svoje... Ty záleží, jak si ich dobrý. A je to tieto, mm -hmm. akože od tých jednotlivých ľudí. To samozrejme má všetko nejaké pravidlá, povedzme, že ako... A potom je to na tebe, ako rýchlo to spravíš a tak ďalej. Takže tam sú všelijaké. Sú ľudia rôzni, že dávajú si niektorí si dajú kresliť, že hrajú nejaké Dungeons and Dragons a tie postavičky im kreslíš, niektorí si kreslia tých furíkov všelijaké. Je ako, že vymyslíš si svoju postavičku, že ja som... Hej, hej. z Bazmekus, taký a taký paladín, hej, a niekto ti ho nakreslí, že takto to vyzeráš, hej. OK. To sú také tie malé, to sa také, že, že akože robíš že commissions pre ľudí. To u nás moc nefunguje, ale inde to funguje. Aj na tých komiksových, čo chodíme, tak tam si zase dávajú kresliče takých super hrdinov pre seba. A, a my na to, že... na tých komiksových, tam sú tajní zberatelia, čo nikto moc oné. Myslím, že Leonardo DiCaprio zbiera. Áno, on chodí, hej, no, on si zamaskuje, tam hovorili taký vyššia liga, že je taký typek tu bol v takom klobuku, sa mi zdal taký povedomie, keď odchádza A to... to bol DiCaprio, lebo fotel je sochár. A tam tiež funguje, že tam funguje, že keď sú Niektorí, tí, tí kresliči, že to vie narastať na cene, že to je aj investícia reálna. No jasné. Už si jednak komiksy kupujú a jednak tie originály a to už niektoré už tam celkom dosahujú pálky, že sa to začína približovať akože normálnemu umeniu, keď niekto no kupuje. No to on práci. commission je veľmi akože snobská fráza napríklad, keď niekde dojdeš do bytu v New Yorku, mm -hmm. brutálneho penthouseu nejakých z Batlíka a povieš, že to, čo nám robil Jorge Jorge on commission, to znamená, že oni si konkrétne no. objednali toho chlapa a urobil im ten originál a je mm. to cenenejšie ako originál, lebo je to originál pre nich. Pre nich no. na, na zadanie. Je ano. to ako keby ano. že ešte lepšie, ako keď len si kúpiš, keby, keby že si kúpime obyčajného šileho, alebo keby že prídem a poviem, že Erika som poprosil, nech mi urobiť niečo s mojou lec. bytovkou, tak to je proste mm. cenejšie. Ano, ano. Sú, ale musí to byť už ustanovené ako keby a te, meno, a celé, aby to malo ten punc. Celé také FOMO tam, že všetci chcú mať niečo, čo no, asne, no. A to funguje aj na vysokom, ale aj na tom nižšom, že oni si tam tiež proste užívajú. To vidím, že tí ľudia, čo zbierajú tie komiksové veci, tak vidím, že to sú proste, že, že to majú, je to normálne akože hobby že tatko robí v nejakej poisťováckej firme, to nie mm. sú akože šupáci, to sú normálne, že týpek, no, no. teraz sme boli u takého v tom Švajčiarsku, oni sú normálne, že to robí, ona jeho, jeho tá práca akože baví tak normálne, ale naozaj má rád komiksy. Tak henté napríklad vo Švajčiarsku má, že má komiksový obchod, a ešte si rád aj kúpiť nejaké originály, on to tam doma visí, ale on normálne, keď je v práci, tak on ide v obleku, a on je proste normálne v kancelárii v nejakej veľkej medzinárodnej firme, ale preradosť, no to záleží, ale preradosť má komiksový obchod v meste a ešte to zbiera. A je to oné. Takže to, to tam viac funguje. To u nás také úplne není také, že by to niekto až tak robil. U nás sú také, že ja neviem, že zbierajú knižky alebo tak. No. A od neviem. teba si viem, za koľko kúpiť nejaký obrazok. Ja neviem, ja, tom, ja sa super vyhýbam tomu, že ja tie ceny ani neurčujem. To mi určite všetko moja agentka teraz. To... Je... Ja, že to akože pošlo, že toto predávam, tento originál. to ja, to som teraz namaloval. On, že ja máš nejakú predstavu? Ja že je to jedno. Predaj za koľko to Prefekt. predáš. A ja, ona to predáva. A ja to robím, to, to sú väčšinou. No, to, to, áno, no záleží. Ja, ja som není moc dobrý, ja som obchodník úplne na prd. Takže ja keď robím tu, tak robím, že buďže pre kamošov, alebo proste tak. No? Že ja to ne, zatiaľ to neriešim. Keď si taký, že sú ľudia, čo sú takí dobrí akože obchodníci, že vedia si sa seba doceniť a tak ja to nenávidím. Máme takých v kšefte. Máme takých. Čo že sa vedia fajne oceniť. Mm. No. A myslia si, že ich hodnota je väčšinou vyššia ako v skutočnosti. Je. No. To je jeden z najzákladnejších tric, ktorý majú tí ľudia, mm. že väčšinou sa preceňujú mm. a väčšinou ten klient nedostane to, čo mal slúbené, či už čísla, vidla, mm. hoci čo. Mm. A v podstate fungujú dosť na báze, že buď o, za prvé to obúšituješ, bez mm. výhovorky vonkajšej okolnosti, toto, toto, a za druhé je toľko klientov, že pokiaľ už máš isté meno mm. a toľko sa preceňuješ, tak niečo na tebe musí byť. Aha. Čiže pôjdu do toho ste a tak, a čiže vieš dosť dlho fungovať s tým, že len ako keby sklamávaš ľudí. Aha, jasné. Že no. nedodáš to Ej, čo. no. Na druhú stranu no, akože tiež, sme malá krajina. Nevydrží to väčšine. Ja, vydrží. Ja. Podľa mňa je lepšie si o sebe myslieť menej. Hej, no a zase tam bolo teraz len, tú bavu. Len robkať. No a tam sa zase stáva, že keď sú takí, že teraz má takého, máme tam takého, že to je dosť známy maliar americký a tak, robia robí komiksové veci. Cornela, neviem, No a taký, že Kent Williams, on robil aj nejaké také, to mm. sú, ja som úplne v tom nerdsky zapadnutý. To je jedno, no a ten, ten, písala, že ten zase niečo pod cenu tam robil, že kým ona nedávala, pozor, tak tam niekomu niečo predala. Ona, to nemôžeš, ona, ona si zase stráži tie ceny. nemôžeš zase, je to síce u teba že milé, že sa ti zdá, že ten je ona, že dám mu to menej, ale potom tých ostatných vlastne podkopávať, čo si kúpili ich tie drahšie. Takže no, také, nie, akože je všeobecný úzuz, no. a každý má isté výkyvy, ale všeobecné no. je v každom kšefte je zo pár ľudí, ktorí si myslia, že majú oveľa väčšiu hodnotu, ako actually majú. Niekedy, ako si hovoril, že niekedy, niekedy vedia ťa presvedčiť, že to tak je. Niektorým sa tak vie dobre dariť, že proste iba bullshituješ, asi no. A chvíľku. Neviem, no v Amerike vieš bol šitovať v podstate do dlho. V Amerike, to je veľká krajina. No. V Amerike chodili road komici, predtým ešte ako boli špeciáli na internetoch, uh -huh. ale len sa to vysielalo na uh -huh. HBO tak, ktorý normálne si si vypočul. Kokos, čo v Amerike? Vo Francúzsku i bol komik, uh -huh. že najznámejší komik v celom Francúzsku. Reálne, že u nás, dajme tomu, z nás stand-upistov nikto. Musíme ísť ešte, že hĺbšie. Musíme ísť a Anders Košic, Lasica, reálne, že household name. Mm -hmm. Lebo my sme známi, ale stále babka na východ nevie ani koho no, pokiaľ. Jasne, jasne. Nie si v telke a nevážiš. E, ale... e, <laughs> Proste <laughs> fakt, úplne aho. reálne vážne. No, Najznámejší komik vo Francúzsku, brutálna megastar žil dekády z toho, že hovoril Seinfeld o materiál. Slovo od slova, preložené do francúzského. No, OK. Bo on vedel, kto to je, bol v Amerike, bol vypočul no, jasne, si to si platne a vo Francúzsku nevedel nikto ani hovno, bol no, Aha, Dobre. A Seinfeld sa to dozvedel a je taký šialený, Seinfeld, namyslený, mm -hmm. egomania, keďže no, sa Mari pozdravujeme ťa, že išiel do Francúzska a stal sa s ním kamarát. A povedal mega známo vetu, že prečo by som sa s tým nehral, evidentne má výborný vkus. <laughs> <laughs> Seinfeld, proste to je fucking magic. <laughs> No ej, a toto je, že naozaj sná vec, ktorá vlastne no? teraz už nejako vy, vynikla. Lebo tý, my, my dáme teraz podobnú premisu ako komiks pred 50 rokov, ale ako náhle to na YouTube, je to v prvých troch komentároch. Že to Aho. si vedel, že tento a tento to vtedy a vtedy ej, ej. takto vys, a ty, bože, oh, nevedel. Ale reálne toto bolo, že kámo, od dekády žil chlap najluxusnejší mm -hmm. high life, lebo on si preložil Seinfeldov materiál a hovoril to po francúzsky. Hey no. Mm. no. Fucking genius. To je ako československá <laughs> pop music, ne? Za <laughs> kód Vondračkovou a tam zarobili milióny. Ale je zlodej, normálny zlodej. Áno, je to zlodej na nič. Proste akože duševné vlastníctvo šuvi. Hovno, jasné. No. tam tí hudobníci, čo vymysleli tie noty. Like, fuck you. No, Zlatý Slavík. všetko cover verzie. Po 50 krát a všetko cover a kde si viem teda kúpiť nejaké tvoje veci, keď, keď hľadám? Môžeš si tú knihu kúpiť, keď hľadáš? Ja knihu, ja som komiksový zberateľ. Ja komiksový, chcem ja no tak môžeš, ja v životnej veľkosti. Ježiš, no tak ono, no, musíš asi cez Instagram sa na mňa napad, no, ne, a tak napadnúť. napadnúť. A, <laughs> ja, ja to je ťažké, ja na Slovensku sa moc nerád, ono zatiaľ toto to, ne... Ja toto tie komiksové doziba rozbieham, že ta, tam ešte potrebujem, lebo to, ja mám tiež také všelijaké plány v hlave, to dobíjanie sveta, rozumieš? Čiže ja si teraz v tom vyberovím tak, také meno zatiaľ. Zatiaľ som v tom procese, že to robím chvíľku, robím to, takú bokovku, lebo to je také neisté, čiže robím tie herné veci a k tomu robím tieto komiksové a potrebujem ono a potom možno budem neskôr robiť aj viac také, že ja neviem, aj nejaký reálne komiks spraviť a tak. Akože to robím, ale robím to zase iba tak malé, ale chcel by som to niekde, že, že robiť viac tých vecí a tak. Ale to som teraz tak v procese, no, lebo ten, v tej hernej mám akože nejaké veci, čo, čo ma bavia, čo som robil a toto je taký ako keby ďalšia kariéra, polkovka. A komik si chceš robiť také vlastné, že aj si vymýšľať postavy? No ja neviem, stenár. my máme napríklad také, že furt o že, že, že nech napíše komik a také niečo, tak to by som... Ja tiež... mám pre teba človeka, čo má napísaný komiks, a to ho nakreslí. Ja viem, toho, niekoho, na... no, viem to, to je najhoršie. <laughs> to mám na teraz sa ale ne, nemám, ja na to nemám akože čas, ale keď na to budem mať, že také, ak teraz sme robili tú knihu, tak sa určite do takého niečoho by som sa chcel pustiť ale takto to chcem tak úplne, už by tak poriadne, vie, že by to bolo, že by to niekto aj preložil a tak, aby z toho niečo alebo aspoň tak, tak to skúsiť spraviť, no, čo ja viem. Ale to, je, to sú čisto také moje commercial suicide nápady, vieš, mm -hmm. že k tomu musím vždy ešte zar za, za, zarobiť pre rodinu peniaze a no ne, tak. No takže postupne. Ešte sa nechystám umredeneť, takže no, ne, ešte mám chvíľu čas. snať. Amen. Krásne, krásne, držíme ti palce. Môžeme aj končiť, nie? Musíme. No, to je pravda. Máme rodiny a životy. <laughs> mm -hmm. Jaká si veľkostričková? Ja mám doma gulaš. Ty máš hm. teda guláš? Robil som pivova Iha. pivovarnický gulášek. My ideme do McDonaldu však. Moja mama dobre. robila, moja mama, ježiš, Ivana robila to je, pre moju sleep, mamu a pre mňa. Sleep. ne, ne, nie, akože nie sú sme ho mojej mamy, <laughs> Ale robila ho Ivka, lebo ja som nemal čas a normálne bol to prvý pivovarnický gulášek od mojej pani a reálne... No dobre. Veľmi dobre. Ja, ja sa priznám, že už asi nepôjdeme do McDonaldu, Gabko. Prečo? Lebo naposledy, keď som tam bol, tak vyšiel týpek, dal mi jedlo. Po, vy tu chodíte celkom často a dostal som Big Mac naviše. No, no, výborne, tak ideme, tak <hýský> Takže už tam nepojdem, lebo tam asi chodím moc často. Ale prdlajs. Dámy a páni, práve sme zistili, prečo Frank zmenil dietu na KFCčko, čo je hneď vedľa. Najbližšie tri mesiace bude len bakety rozprávať. <hýt> mám, mám. Kuh. O, oh, výborné. Náročnejšie. Oh, ďakujem, ďakujem, ďakujem. <rý> Ďakujeme ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Počúvaj, počúvajú nás ne a pozerajú nejakí ľudia. Tí, čo nás počúvajú, sú hrozní, lebo bežia, alebo sú v aute. Aha. Lebo na bicykli. Ježiš, fuj, to ani nehovor. ečko pozdravujem ťa. Poz pozdravujeme <rý> ťa, Danko, ťa veľmi. Uh, povedz im niečo. Čo? Nejakých zo pár základných vecí. Všeobecnú pravdu o živote. Ja aj neviem, podľa mňa iba oné, to, že, že... Nech, sa, nech robia to, čo ich baví a nech na tom proste, neviem, že keď robíš to, čo ťa baví a zlo na tom pracuješ, tak sa tým hoci čo podarí, čo chceš. No, čo ja viem. Také motivačné. Veľmi, je, je to veľmi motivačné. Ale ja len štatisticky si robím toto, ako že nám povie väčšina ľudí. Hej, tak niečo iné? Je to, nie, nie, nie. No, ale ale, ale, ma, kože, to bolo v zmysle, že dobre, vraň, pravdu no. máš. No, Nebuďte kokotiť. Ja to, chlapec... to, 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 to je druhá mantra. To je druhá mantra. Nice. Ďakujeme ti, pane. No, ďakujem. Nemáte za čo.